úvodzovkách konšpiračné knižky. Najnovšia kniha, novým ste si dali popísať, celá mediálne krysy a má pod titul Požírajú čistú mysel a zdravý rozum. Dostaneme sa k tomu, myslím si, že prečo práve tento názor. Moje meno je Lucia Žadková, ja som sa s Ľubom zoznámila tak trošku osobne ešte v roku 2012, kedy som ako regionálna autorka dostala možnosť sa s ním stretnúť v Košici a vystupovať popri ňom, rečniť pred publikom a poviem vám úprimne, že bolo mi z toho veľmi nevoľno, lebo keď som si predstavila, že mám sedieť vedľa človeka, ako je Ľubo Buďo, ja som ho vtedy sledovala, lebo vlastne on bol jediný, ktorý púšťal tie informácie von. Mala som pred tým veľký rešpekt a rozmýšľala som, že sa vôbec odvážim, musím tým zaujímať. Nakoniec som rada, že som to spravila, lebo som vlastne dostala možnosť sa zoznámiť s tým asi do dnes. Chcem povedať, že som veľmi zaujímavý človek ako novinára, ako jedného znála na Slovensku, ktorý sa nikdy vlastne nebal postupiť riziko kvôli tomu hľadaniu svojej pravdy, ale po objektívnej pravdy. Chcem ešte jednu vec povedať, ja som tu Ľubovi, keby si už pri tebe hovorila, vážim si ho hlavne preto, lebo on je pre mňa, a nemyslím iba pre mňa, ale všeobecne, on je pionierom alternatívy. Ak si pamätáte ešte v 2012, kde by sme sa stretli, alternatívna scéna v podobe, v aké teraz neexistovala. To bolo nič. Ľubo Buďo, ktorý vypúšťal v 8-krát videa, oni sa nejaký týždeň, tak sa nemýlim. A vlastne preto je ten jeho význam podľa mňa veľký stále. Bol prvý a prerážal, jak bola dôvorec tie zamknuté rieky a vlastne urobil tú cestu pre tých ostatných, ktorí prišli potom. Čiže podľa mňa na to netreba zabúdať a vlastne toto je vec, kvôli ktorej okrem iného si ho ja vážim. Ľubo, aby sme sa vrátili trošku do tej tvojej histórie, ľudia ťa poznajú, vedia o tebe veľa, ale poďme si to pripomenúť. Ty si vlastne začínal s Ľubovým Hermanom Gálom, robili ste tie videá každotýždňové, myslím, to bolo, že púšťali ste do sveta, robil si pre Protiprúd Petra Hájka, potom si naskočil predtým ešte na Slovenu vysielač, teraz Infovojna, Zemavek. Ale vo všetkých tých dezinformačných, konšpiračných, konšpiračných, putinovských, áno, vo všetkom, áno, som sa snažil. Ale ty si taký človek vnútra, nepíšeš, necúcaš si tie informácie, ale tak si prestal, lebo ty si bol v tom prostredí, ty si robil to najstrieme pracoval, napíš presne, ako to tam chodí. Povedz nám tak skrátke, že akú cestu ty si prešiel ako novinár, s tým prvnutím sám, teda v tom mainstreamovom prostredí, ako si to ty celé vnímal, čo ti ten mainstream dal, čo ťa naučil a ako si sa vlastne do toho súhodu dal. No už keď sme sa tak, keď si ma tak vychválila, tak sa vychválime navzájom. Chcem pripomenúť aj to, že Lucia Žadková v 2012. vo februári urobila rozhovor s bývalým premiérom Mikulášom Dzurindom a šéfom SDKU, ktorý bol vtedy veľkou hviezdou, ešte stále aj v 2012. Práve pre ten tábor, ktorý je dnes v uliciach, ktorý tam demonstruje a hovorí o verejnoprávnosti. Oni mali vždy blízko k týmto modrým kruhom. A Lucia ako novinárka sa nebála klásť také otázky, ktoré sa týkali gorily, týkali sa Bilderbergu, spoločenskej situácie, sociálnych vecí, politických, že dvojnásobný premiér, šéf SDKU, jednoducho zmetene odpovedal, nenachádzal adekvátne odpovede a napokon skončil tak, že nie, že mal argumenty, ale vyzvedal, z akých je novín a pomaly to vyzeralo, že treba sa novinárke pomstiť, aby mu nekladla takéto otázky. Ten rozhovor je stále na internete, dá sa nájsť a to bola taká známka odvahy, ktorá v mainstreame nezaznela. A keď sa už teda bavíme o tom mainstreame, jasné, že v tých začiatkoch, v tých 90. rokoch, asi alternatíva vtedy nemohla byť, vtedy bol teda ten hlavný mediálny prúd, ale na druhej strane v tých 90. rokoch tá mediálna scéna bola taká rozmanitá, že zaznievali rôzne názory. Či to boli patrioti, už vtedy globalisti, svetovčania, kozmopoliti, stúpenci tradícií. A tie názory boli rozmanité a boli aj v mediálnej sfére. Je pravda, že drvivá väčšina novinárov, a teraz sa to prejavuje, mala vždy blízko k týmto neoliberálnym myšlienkám, týmto prozápadným myšlienkám. A jednoducho to bol taký trend. Všetci sa chytili toho trendu, toho trhového, toho tzv. Ľudské práva, občianske práva, európske hodnoty. A to trvá až dodnes. To vidíme už teraz ďalšiu kategóriu alebo ďalšiu generáciu. Poznáte Šimečku a tie jeho vystúpenia. A vidíte teraz, čo sa deje v televízii Hanzo. To už je druhá generácia týchto havoridov.
ktorí sa snažia vnúcovať ľuďom jeden jediný správny názor. Tí, čo sme skôr narodení, si to pamätáme, že panoval jeden názor a ten ste museli mať a súkromne sme si mohli niečo povedať. Teraz tá situácia znovu nastáva, dobre, my sa tu môžeme stretnúť rozprávať sa, ale ten hlavný mediálny vplyv od súkromných médií cez verejnoprávne, to vidíte na každom kroku. Nesmiete sa odkloniť do toho názoru, lebo ste extrémista, konšpirátor, xenofób, nacionalista, fašista, všetko možné. A vytvorili takú atmosféru strachu, že máte dojem, že buď vy nie ste asi v poriadku, lebo všetci ostatní, tí, čo vidíte na uliciach, čo vidíte v médiách, vidíte na akademickej pôde, tých tzv. Odborníkov, analytikov, zistujete, že vy nemáte také názory ako oni. A v čom je problém? V nich alebo vo vás? A cítite sa potom taký osamotený, ja to môžem porovnať, keď si sa aj pýtala teda ten začiatok. Zo začiatku bolo veľmi ťažké s niekým komunikovať, lebo drvivá väčšina, ako naskočila na ten úžasný vlak, že budeme mať dôchodky ako Nemci, budeme sa mať ako Švajčiari, a ten západný svet je taký úžasný, že nič viac už nám šťastie netreba, to je tá najsprávnejšia cesta. A všetci ostatní, ktorí o tom pochybujú, tí asi nebudú normálni, alebo sú pozostatkami starých štruktúr, alebo uvažujú niekde v 19. storočí. Teraz sa ukázalo, a ukazuje sa to stále viac a viac, hoci tá väčšina, tá mlčiaca väčšina, alebo tí pasívni ľudia za tými obrazovkami, alebo tí, ktorí zaktivizujú v uliciach, máte dojem, že zase sa asi mýlite, asi nemáte správne názory, pretože to, čo počúvate a čo je okolo vás, tak je úplne iné uvažovanie. A im sa podarilo vlastne to, čo bol predchádzajúci režim, tie isté totalitné metódy, ale veľmi šikovným spôsobom, ekonomickým spôsobom, ovplyvňovaním podvedomia, tou mediálnou masážou, sa im podarilo vytvoriť, že vznikla akási, dá sa povedať, akási občianská elita, ktorá uvažuje správne, inteligentne, kultivovane. A vy, čo máte odlišný názor, ste buď ten biely odpad, ako to už použil takzvaný novinár Arpad Šoltes, alebo ste teda nejak, ako to obyčajne používať, nevzdelaní, nemáte dostatok informácií, Tenentný, zakomplexovaný a podobne. Čo samozrejme to svedčí, to je vizitka tých, ktorí to hlásajú, pretože nedokážu prijímať iný názor. Preto tvrdia, že alternatíva sú dezinformátori, sú platení Putinom, šíria hoaxy a podobné nezmysly. A to, proti čomu mal byť teda 89. tá pluralita názorov, to dnes prestáva existovať. A ten proces je už dlhodobý. A ja sa teda v jednotlivých tých knihách, vlastne v prvej som sa vysporiadal so Zamatovou dnešnou tyraniou, pretože ten obdiv tom novembru 89, to nie je o tom, že ospravedlňujeme predchádzajúci režim, alebo vedúcu úlohu komunistickej strany, alebo vtedy, že to bolo ideálne, to nie. Ale to, čo bolo, tie myšlienky 89. sa absolútne spreneverili. A dnes to vidíme, že či sú to herci, či sú to politici, či sú to v médiách ľudia, presadzujú jeden jediný správny názor. A vy už nesmiete oponovať, pretože ste na okraji spoločnosti, ste outsider a rôzne tieto handlivé označenia. Takže tá myšlenka 89. sa úplne spreneverila a oni si to udržiavajú ako taký vzor. To, čo mali komunisti v OSR, oni majú teda tú veľkú zamatovú novembrovú revolúciu. A skúste oponovať, skúste spochybňovať, skúste sa dotknúť takej mody, ako je Havel, a hneď je s tým veľký problém. Oni nedokážu argumentovať, oni vás dokážu len zosmiešniť, kriminalizovať, alebo ignorovať, nerozprávať sa. Preto som pokračoval potom ďalšou knihou Prestitúti versus konšpirátori, lebo sa vytvorili už tábory. Už sa vytvorila alternatíva a mainstream. Stále tá atmosféra zostáva tak, že mainstream neklame a alternatíva klame. Mainstream predstavuje fakty a kvalitu. Alternatíva sú nejakí zakomplexovaní ľudia, ktorí sú za každú cenu zaujať a riešia si vlastne svoje chyby a nedostatky. Čo je opäť zavádzajúce a klamlivé. Pretože keď sa pozriete na tých protagonistov aj dnes, ktorí tam vystupujú na tribúnach a na tých novinárov, to sú práve tí ľudia, ktorí nie sú schopní komunikovať, ktorí nie sú schopní počúvať iné názory a ktorí sú ochotní iných ľudí brať ako menej cenní. Oni to síce náhlas nepovedia. Tak ako komunisti bojovali s triednymi nepriateľmi a boli to pre nich menej cenní ľudia, nacisti to riešili z rasového hľadiska, ktoré je menej cenné, a títo tzv. Slušní ľudia, títo liberáli, alebo to my vo vysielaní Infovojny hovoríme neoliberálni fašisti alebo neomarxistickí fašisti, oni radi používajú ten termín, ale hodí sa na nich, takisto pokračujú tými metodami, že chcú jeden jediný správny systém a svoju vedúcu úlohu, ale skrývajú sa za slušnosť. Preto ďalšia kniha bola o tom, že držte hubu a krok, lebo znovu sme v tom štádiu, držte hubu a krok a nebudete mať problémy.
o čom môžeme hovoriť, o čom nemôžeme. Sú mnohé témy tabuizované, ktorých sa nesmieme dotknúť a náraz o nich hovoriť. Či sa to týka minulosti, či sa to týka druhej svetovej vojny slovenského štátu, či sa to týka imigračnej vlny, agendy LGBTI a tzv. Neoliberálnej demokracie, ako ju oni nazývajú, alebo liberálna demokracia, o tom musí panovať len jeden správny názor. Akákoľvek oponentúra z vás robí outsidera, hoci navonok sa všetci bavíme o slušnosti. Potom som sa zaoberal žonglermi a žonglermi na medzinárodnej arene. To sú presne tí ľudia, ktorí majú prostriedky, majú médiá, ovplyvňujú politické postavy, politické strany a vytvárajú zdanie plurality, ale žonglujú s nami, žonglujú s ideálmi, slúžia rôznym cudzím záujmom a je to stále o tom istom, je to o moci, peniaze, kariére a vplyve. Veľmi aktuálny problém Európa v islamskej rakve, tomu bola venovaná ďalšia kniha. Islamizácia, to je nepopierateľný proces, o ktorom tiež tieto naše médiá, ktoré hovoria o slušnosti, neinformujú objektívne. Tak aká je to slušnosť? Je to zavádzanie klamstvo, ktorý dnes už cestujete, mnohí ste boli aj v západných krajinách, pokiaľ si nejdete pozrieť len pamätihodnosti a prejdete sa ulicami a no-go zónami alebo sa porozprávate s miestnymi ľuďmi, tak vidíte, aká tá situácia je v západnej Európe. Médiá si môžu hovoriť, čo chcú, takisto televízne stanice, takisto mainstream. Ľudia si myslia niečo iné. Problém je zase, že stále boli aké tradičné strany, ktoré si hovoria štandardné, tradičné. Ako náhle máte inú agendu alebo iné názory, tak ste extrémisti. A ľudia sa boja vôbec toho označenia extrémista. Je tu ten strach postaviť sa za svoj názor, povedať si to, čo si myslím, keď väčšina nemá ten názor, alebo naopak má rôzne agresívne metódy, ako sú ekonomické. Títo redaktori, ktorí teraz sa sťažujú, že sú vyhadzovaní z práce, veď oni sú súčasťou systému, ktorý pomáhali vytvárať. Majú externé zmluvy, čiže s externistami zamestnávateľ môže pozametať, kedy chce. Veď im to vyhovovalo, slobodný trh, pružný pracovný trh, tak to môž, kedykoľvek s vami môže zamestnávateľ pozametať, pretože vy si nájdete prácu, ak ste šikovní. To je opäť tieto myšlienky neoliberálneho ekonomického systému. Kto je tvorivý, schopný, vzdelaný, ten si hravo nájde prácu. A tí ostatní sú neschopní, netvoriví, nevzdelaní a automaticky sa vytvára asi druhá kategória občanov. A znovu sú to tí ľudia, ktorí nám hovoria o demokracii, o slušnosti a o tom, ako to myslia dobre s celým štátom a s celým národom. Mnohým dôverujú... Prepáč, že ti do toho skočím, či spomenul RTVS, keby sme sa vrátili k tomu, ako ty si sa tam mal, lebo ty sa vlastne teraz pozeráš na to, čo ide von, čo nám Hanzelová spolu rozprávajú, aké je to s vlastnou demokraciou a slobodou slova. Povedz, ako si to ty tam mal, aké si ty mal skúsenosti vnútri. Ja som to už vo svojich knihách vyjadril. Vlastne musel bojovať, lebo si tam mal veľké problémy, takže ako to je? A keď to porovnám s touto situáciou, v podstate televízii sa nedieje nič nové, vždy to takto bolo. Prišiel nový riaditeľ, stanovil si nového programového riaditeľa, nového šéfredaktora, vedúci výkonu a obklopil sa poslušnými riaditeľmi. To bola každá garnitúra. To sa môžeme baviť, či o Mečiarizme, o Dzurindizme, o tomto novom štádiu, ktoré prišlo s Rybničkom alebo teraz s Mikom. Jednoducho vždy to tak bolo v televízii. A niekedy boli tie obdobia, preto niektorým povie, čo si už dávno neodišiel. No v prvom rade si myslím, že každý má robiť to, čo vie. Nemôžem ja byť chirurg ani jadrový fyzik, pretože som sa tým nezaoberal a asi tam ani by ma to nebavilo. Čiže pracoval som v tej mediálnej sfére. Ale v tých 90. rokoch ani nebola možnosť nejakej alternatíve fungovať, pretože nič také nebolo. Postupne od toho 98. všetky tie médiá splývali do jednotného názoru, tak ako je to teraz. Teraz či si zoberiete denník, či si zoberiete SME, či si zoberiete Trend, Hospodárske noviny, či si pozriete stanicu, ktorúkoľvek, všade máte ten istý postoj, ten istý názor, tých istých analytikov, tých istých respondentov. Čím sa to liší? Predtým ako 89. Len tým, že sú to nové frázy, sú krajšie o demokracii. A v televízii to tak jednoducho fungovalo. Ale vždy tam boli určité výkyvy, závisí to od ľudí. Aj v systéme môžeme aj predchádzajúci režim posudzovať. Aj tam boli komunisti, ktorí boli svine, a boli aj komunisti, ktorí to zmekčovali a dokázali byť ľudskí. Uvediem príklad, po 68., keď vyhadzovali ľudí z práce, keď títo tárajú o normalizácii, nevedia, čo je to normalizácia. Sú to novinári, ktorí začali v médiách pracovať do roku 2000, teda v 21. storočí. Dnes, keď aj odídu z práce, majú množstvo možností. Veď ich zoberie denník N, Aktuality.sk, ktorýkoľvek iný denník, lebo sú názorovo spriaznení. Vtedy, keď človek teda odmietol vstup sovietských vojsk, no tak bol pracovne úplne odpísaný.
A boli takí, ktorí teda ľudí likvidovali, a boli aj takí, či už vedúci pracovníci, ktorí napriek určitému riziku zobrali tých ľudí do zamestnania a zaručili sa za nich, že sú odborníci. Čiže vždy to závisí od ľudí. Vždy si môžeme povedať, že no to je doba, alebo to je systém. A tá doba nikdy nie je ideálna. Systém je, či bol bolševický alebo neoliberálny, je taký, aký je. Ale závisí od toho, ako sa vysprávate, ako vy pristupujete k ľuďom, aj za cenu rizika. Pochopiteľne, kto si stanoví svoje vlastné hodnoty, že za každú cenu sa mať dobre, robiť kariéru cez mŕtvoly a nehľadiac na nikoho a na nič, tak ten sa bude mať v každom režime dobre a od tých sa vždy systém opiera. Ale pokiaľ sú ľudia, ktorí majú zásady, princípy a stoja si za nimi, tak potom sa dá v tom systéme aj existovať a meniť ho. Tí ľudia, ktorí dnes tam stoja na tých námestiach, rečniach, sú v tých redakciách, to je môj názor, vy si môžete vytvoriť svoj. Ja si nemyslím, že majú charakter, zásady, princípy. Oni sa len trasú o svoje zadky a o svoje pozície. To, že sa to zrazu týka ich, to, že oni nebudú robiť tú svoju prácu, ale ako hovorím, môžu robiť inde, a to, že ich názor nie je určujúci. Takže je v tom dávka egoizmu, pochopiteľne, je v tom dávka karierizmu, ale stávajú sa do pozície akýchsi strážcov objektivnosti. Tu sme pri tejto verejnoprávnosti, súkromné médiá sú súkromné médiá. Tam prevažuje bulvár, tam prevažuje ten tzv. Infotainment, to znamená, máte informáciu, ale v štýle zábavy, čiže Markíza Jurka Spol, ale verejnoprávna televízia by mala mať svoje princípy. Keď sledujete verejnoprávnu televíziu, vytvoríte si vlastný názor a ja nemám ten dojem, že je objektívna, že je verejnoprávna. Aj keď boli obdobia, že tam bola určitá strana. Preto len závisí to od ľudí, keď boli určití vedúci vydania, ktorí boli ochotní pristúpiť na fakty, argumenty a vytvorili priestor. Uvediem len jeden príklad. Raz sa nám podarilo, to bol jeden rok, keď bol 11. september, lebo každý rok máte 11. september. Povedia vám tie oficiálne správy, myslím atentáty, ktoré boli v New Yorku a na Pentagon. A nič nové sa nedozviete, len stále Usama bin Laden to zorganizoval, potrestali ho, vojna proti terorizmu a jeden rok sa nám podarilo príspevok iný, ktorý hovoril o pochybnostiach. Bola oficiálna verzia a boli pochybnosti. V čom sú pochybnosti, pokiaľ ide o atentáty, zorganizovanie, logistiku, oficiálna teória, aká je dierava. To bol jeden jediný rok. Potom ten šéf-redaktor padol, prišlo nové vedenie a už niečo také nebolo možné. Ranný magazín, kde sa mi podarilo s týmito vecami, aj to len preto, lebo vlastne cenzory podavili, lebo si povedali, aby ráno to nikto nesleduje. Všetko sa svete ľudia to sledovali. Bolo to medzi 7:30 a 8:00 a všetky tieto témy, o ktorých my sa teraz nahlas rozprávame, ale to si povedzme, že to bol rok 2007-2008, zrazu začínali v televízii. Potom tá relácia bola stopnutá. Takže vždy boli také výkyvy, že niečo sa dalo, potom bola chvíľa temná a znovu sa dalo hovoriť o určitých veciach. Ja som preto zostával v televízii, že veď hádam títo momentálne cenzorskí blbci, ktorí sú odídu a príde niekto nový a to ozdraví. Ale vždy to bolo tak, ako na kolotoči, že raz bola situácia priaznivá, raz nepriaznivá, no ale neustále prichádzali horší a horší, no a skončilo to tak teda, že to vedenie, ktoré tam vidíte, ktoré tam bolo doteraz a ktorého dôsledkom sú tí redaktori, ktorí sa budia, teda šéf-redaktor Miko a riaditeľ Mika a celá tá klika okolo Lipšica, to Lipšicové stádo a tá neoliberálna propaganda, to sa tam teraz uniezdilo. A keď to začalo, oni sa tým vôbec netajili. Preto hovorím, že o akej slušnosti títo ľudia hovoria, keď od začiatku nemali problém s tým, že boli likvidovaní ľudia s inými názormi, ignorovali akékoľvek iné poznatky a fakty, všetko bolo pre nich konšpirácia a dnes sa trasú o svoje miesta. Oni sami sa vlastne postavili do svojich pozícií na chrbtoch iných ľudí a na likvidácii iných ľudí, tak o akej slušnosti hovoria. A keď sa to týka ich miest, tak zrazu burcujú ulice a potrebujú prezidentský palác, už aj Butorová babka, teda tzv. Prezident Kiska, sa mieša do toho, čo je v RTVS. Zaujímavé, že nikdy ich netrápilo, celé to okolie, či je to Kiska, Butorovci, novinári z denníka, nás osme. Predtým ich netrápili pomery v televízii, aby panovali. No nie, pretože keď tam mali ľudí s rovnakými názormi, to sa im zdalo, že to je verejnoprávne a objektívne. Pričom to tak nie je. Takže to štádium, ktoré nastalo, som si povedal, že tak ono to nikam nevedie, vedie to len do väčšieho a väčšieho marazmu. A našťastie tá alternatívna scéna zosilnila tak a s nástupom Slobodného vysielača, ktorý bol prvý teda v 2013. Potom prišiel Zemavet, medzi tým boli ďalšie portály, keď si pamätáte, jeden z prvých z českých zdrojov to bol Zviedavec, pán Stvora, ktorý to teda z Kanady riadi, a potom bol portál Proti prúdu,
dnes má pokračovanie, ale to už nie je ten portál proti prúdu, ktorý bol na začiatku, ktorý skončil typicky, ako to riešia demokrati, poslankyňa Bláhová, známa to postava z slovenskej arabskej strany, teda zo Sasky, ktorá podala trestné oznámenie na administrátorov za hanobenie rasy, národa a presvedčenia, to je ten obľúbený paragraf, lebo oni si dovolili popisovať situáciu aj v súvislosti so sionistickou lobby, čo je fakt na medzinárodnej scéne, APEC a ADL, Spojených štátov, ktoré majú obrovskú silu, a plus teda popísali, kto je akého pôvodu na Slovensku, pokiaľ ide o umelcov, politikov, analytikov. No a to všetko samozrejme malo odozvu, to bol portál, ktorý mal veľkú sledovanosť na slovenské pomery, takže ho zničili trestným oznámením a tým, že zastrašili tých ľudí. Pretože nemali protiargumenty, takže najlepšie je to takto. Ako vieme, v tomto systéme spolupracuje, či je to justičný systém, či je to mediálna mafia, či je to prezidentský palác, a jednoducho oni si upevňujú svoju pozíciu tak, aby tí ostatní, ktorí majú pochybnosti o systéme alebo iné názory, s tými sa ani diskutuje, tí sú kriminalizovaní a sú teda spoločensky odstavení. A v tej televízii sa tieto veci prejavovali. Mnohí samozrejme radšej zvolili odchod alebo poslušne tam sedeli, a mnohí sú tam takí, ktorí tam sedia dodnes poslušne od 90. rokov a na všetko prikyvujú. No to je tiež vizitka charakteru a vizitka novinára. Ďalšia vizitka je to, že mnohí teda sa snažili o to stať sa hovorcom, tak pokiaľ beriete novinárstvo ako svoju profesiu alebo ako svoje poslanie, tak vám ide o fakty, ide vám o argumenty, a keď vám ide o politickú kariéru, tak nemáte čo robiť v verejnoprávnej televízii. Ale musím vždy vyčihnúť chvíľku, kedy ho preušil, lebo to je ťažké. Ešte sa vrátim k tej alternatíve, lebo ty si sa nebal ísť do alternatívy, predsa nikto ja vtedy ešte nevedel, nakoľko sa to rozbehne, bola to nová vec, mohlo to padnúť pred dvoma mesiacmi, zanechal si ty vlastne to živobytie, istotu v RTVS a odišiel si do neznáma, nemal si z toho strach? Mal som strach, pracoval som aj, keď som odišiel, tak som spolupracoval so Slobodným vysielačom a so Zemavek. Takže našťastie alternatíva už, keď sme úplne na začiatku boli ako s Oli Hermanom tie mesačné prehľady, ktoré boli spoločná vec, tak tam neexistovala žiadna reklama ani príspevky, tam neexistovalo nič, to sa dalo len popri zamestnaní, na úkor teda vlastnej životnej úrovne alebo času pre rodinu, ale ide o to, že čo človek verí a čo je ochotný robiť, vyslovene nezištie. Ale ako hovorím, našťastie, aj vďaka tu prítomnému Norbertovi Lichterovi, ktorý rozbehol Slobodný vysielač, sa vytvorilo aj určité ekonomické zázemie, aby alternatíva mohla ako tak ekonomicky fungovať. Pretože tie problémy boli vždy, ja som to už častokrát spomínal, len poviem tie metódy, ktoré panovali v televízii, a slušných novinárov to vtedy vôbec netrapilo. Tí, ktorí si pamätáme 99. bombardovanie Kosova, vojna proti Srbsku, dnes sa otvárajú tieto kapitoly, médiá vtedy čušali a podporovali všetko to, čo sa dialo. Ja som vtedy sa snažil v televízii, a mal som zo začiatku priestor, písať také príspevky, ktoré aj poukazovali na zločiny a svinstva, ktoré pácha na to, ako je tá vojna neopodstatnená, a tie informácie nie sú určujúce len z centrály z Bruselu, ale je dôležité, čo o tom hovoria aj Srbi, čo hovoria o tom Srbi v Kosove, v Belehrade a čo na to hovorí Rusko. Odmena bola taká, že z organizačných dôvodov škrtli moje miesto, a to, čo hovoríš o tých pomeroch, keď v podstate človeka tlačia ekonomicky alebo vydierajú, keď sa títo sťažujú, ktorí nemajú ani rodiny, ani deti, a rôzne iné príby sa sťažujú teraz, ako sú na tom zle, tak ja, že by som sa chcel ľutovať, alebo bol martyr, len to približujem, ako fungovalo v televízii, tak tým, že to moje miesto zrušili z organizačných dôvodov, našťastie existovalo ďalšie, redaktora, komentátora zrušili a radového redaktora, kde mi výrazne znížili plat, pričom moja manželka bola s dvomi deťmi na materskej. A mohol som si povedať, ja sa môžem vykašľať na Kosovo a Srbsko a písať, budem písať, že je to správne, nech sa to bombarduje, Srbi sú zveri, treba ich zabíjať, lebo na to takto chce. A ja sa budem mať dobre, budem mať odmeny, budem mať plat a podobne. No ale nešlo to takto, jak vnútorne mi to nešlo. Takže aj toto boli dôsledky a následky, keď potrebujete, ale ja sa potom záver k tomu dostanem, keď aj v tom zvrhlom systéme, ktorý existuje, keď máte rodinu, máte priateľov a ľudí, ktorí vás podporujú, tak aj vtedy sa ešte môžete cítiť slobodne, hoci celý ten systém dookola zahrýva. Dnes je tá situácia rovnaká. Mne je len ako, neviem, či smiešne, ale, či žasnem, ale je mi zle z týchto pseudonovinárov, ktorí dnes nariekajú,
v akej atmosfére oni musia pracovať, v akej neslobodnej, pod akým sú tlakom, pričom majú podporu ulice, majú podporu ostatných médií, zakladajú odbory, kde chcú určovať, kto bude riaditeľ, kto bude šéf-redaktor, kto bude pracovať v redakcii. To by sme chceli všetci takého zamestnávateľa, že vy si poviete, že kto tam bude pracovať, aký plat budete mať, aké odmeny a kto bude viesť tú firmu. A nájdeš dotyk a stok. Spomenul si tých žurnalistov, máme tú knihu, kvôli ktorej sme sa tu vlastne stretli, takže môžeme preskočiť na tú ďalšiu tému. Mediálne krízy, aktuálna téma. Ty si vlastne v tej predošlej knižke Prestitúti versus konšpirátori načrtol už, ako to fungovalo v tých médiách. Toto je nejaká nadstavba, alebo je to čisto nová téma, ideš viacej do hĺbky v tej knihe, alebo čo to je? Má to niečo spoločné s tou knižkou predtým? Je to voľné pokračovanie, ale skutočne voľné. Tie tábory, ktoré sa vytvorili, alternatívne médiá a mainstream. To, čo sa nám oficiálne vnucuje, a hlavne sa na tom teda podieľa denník N a svojimi prílohami, ktoré dáva do škôl, to, že si oni tam píšu, to je v poriadku, že majú svoju facebookovú stránku, to každý môže mať, ale to, že vytvárajú príručky, ktoré idú do škôl a ovplyvňujú našu mládež, naše deti a oni spracovávajú myslenie, je to presne v tom štýle ako pionierská organizácia, zväzáci, Hitlerjugend, oni sú Šorožjugend, Adlerjugend, v tomto duchu pokračujú, pretože nenosia šatky na krkoch alebo uniformy, ale spôsob myslenia je ten istý a infikujú mládež a hlavne teda stredoškolákov vlastne budúcnosť, čo sa týka vysokoškolákov, infikujú týmito myšlienkami, že seriózne a spoľahlivé médiá sú len oni, teda SME, Denník N, Týždeň, Trend, Hospodárske noviny, Aktuality, RTVS, lebo je v rovnakom duchu, a tí ostatní sú klamári, ktorí nevychádzajú z faktov a len vás dezinformujú. A práve preto, vzhľadom na tento vývoj, som sa rozhodol, že napíšem túto knihu Mediálne krysy, pretože pre nás krysa, ja to tam uvádzam, v Indii krysy obdivujú, v nejakom chrame ich chovajú krmia mliečkom a z takého náboženského hľadiska je to niečo obdivujúce. Pre nás je krysa niečo odporné, niečo hnusné, zákerné, nepríjemné, ktoré šíri choroby a ostáva za nimi nepríjemný zápach a škodia. A v mediálnej sfére sú presne takéto krysy. Oni sú dobre krmení, ako v tom indickom chráme, kde im dávajú mliečko a si ich pestujú. Tu sú krmení honorármi, platmi, služobnými cestami, výsostným podstavením. Krysy sú v tom, že dokážu zneužívať a využiť vo svoj prospech všetko. Aj teraz, keď sa pozrieme na tú situáciu v súvislosti s vraždou Kuciaka a jeho snúbenice, o tej vražde ešte poriadne nevieme. Dozvedeli sme sa o rôznych politických škandáloch, o rôznych korupčných škandáloch, prepojení s finančnými kruhmi alebo s podnikateľskými kruhmi, kalabrijská mafia. Tak to chodí v demokraciách, zase nerobme si ilúzie. Všade existujú tieto prepojenia, existujú aj vraždy, najprv bola na Malte, známa novinárka, ktorá bola odstranená, bola do toho namočená aj vláda, premiér. A čo sa stalo ešte pred vraždou, keď poukazovala na tú korupciu, ľudia si ich znovu zvolili. Takže nerobme si ilúzie, keď častokrát hovoríme, Slováci si zaslúžia takú vládu, Slováci sú takí a onakí. Pozrite sa aj do iných krajín, ako volia ľudia, akých majú predstaviteľov a čo všetko sa tam deje. Ale tieto mediálne krysy, ešte môžeš dokončiť. Tieto mediálne krysy zneužívajú aj túto vraždu, ktorá ešte nie je objasnená, schovávajú sa za takýchto novinárov a tvrdia, že oni sú obeťami, oni sú ohrozovaní, oni potrebujú pomoc, verejnosť ich má chrániť, rozmaznávať a keď vidíte ich príspevky a čítate, tak ja mám ten dojem, že ma buď podceňujú, buď ma urážajú, alebo mi vnucujú nejaké nezmysly a tvária sa, že oni uvažujú správne a ja by som sa mal nad sebou zamyslieť. A tá ich práca je v tom teda takáto zákerná, že na základe tých vznešených ideálov, ktoré stále počúvame, v akom slušnom Slovensku chceme žiť a ako chceme žiť v krajine bez korupcie, to chce každý. Pokiaľ je normálne uvažujúci a nemá z toho nejaký prospech. A oni sa postavili na ten piedestál, že pokiaľ my to nechceme, tak my sme tí, ktorí nahrávajú korupcii, vraždám, tým, že kritizujeme novinárov, umožňujeme ich vraždenie a podobné nezmysly. Takže to je tá ich špinavá politika, ktorú treba demaskovať. A ja vám prečítam jednotlivé tie ukážky z knihy, aby ste mali akú takú predstavu, či sa oplatí tú knihu vôbec čítať. A takisto dávam do kontrastu hlavný mediálny prúd a alternatívnu scénu, kto aké fakty prináša, kto klame, kto zavádza a kto sa snaží ovládnuť celý mediálny priestor. Ja to len tak zostručním. Kedykoľvek si vypočujete týchto novinárov, keď sa odvolávajú tí tzv. Slušní a tí, ktorí chcú verejnoprávnosť,
keď sa ich opýtajú, odkiaľ čerpajú fakty a z čoho vychádzajú z akých zdrojov, tak tam máte také vzory. CNN, BBC, New York Times, Washington Post. Koniec, tam je pravda, tam je kázeň, všetci ostatní klamú alebo sa milia. Všetko ostatné sú konšpiračné zdroje. Dnes som mal možnosť čítať jedného mladého redaktora, Matúša Davida z verejnoprávnej televízie, ktorý nastúpil na zahraničie, ktorý sa oháňal tým, že oni prinášajú overené fakty a nebudú vychádzať z iných nejakých konšpiračných zdrojov. No čo je jediným zdrojom na svete New York Times? A tu v knihe uvádzam, koľkokrát CNN, New York Times a tieto oficiálne zdroje klamali, zavádzali, nedostatočne informovali, potom sa aj ospravedlnili po niekoľkých rokoch, ospravedlnia sa za Irak, za zbraň hromadného ničenia, ale pokračujú v klamstvách ďalších. Pokračujú v Sýrii, v Líbii, v rôznych tých farebných revolúciách a klamú a klamú ďalej, alebo teda to robia tak takticky, že nie je to síce fake news, nebudú klamať, ale nebudú prinášať tie informácie. Oni ich ignorujú, ako keby neexistovali. To je práca, keď hovoria o verejnoprávnosti. V Slovenskom rozhlase je taká relácia Štúdio Svet, kde to pravidelne v sobotu do obeda. Oni neprinesú informáciu o tom, že existujú no-go zóny, že je kriminalita, že je znásilňovanie, že sa ľudia boja, že sa mešita káže, ako zlikvidovať Európu, európske národy. Nie, oni prinesú príspevok, že v Molenbeeku, to je tá islamská štvrť, ktorá je v Bruseli, je nejaký sochár, je nejaká maliarka, nejaký údobník. No hej, tých je dokopy 10. A tisíc iných fanatikov zdejene na tom, ako bude bielý Beličano podrezávať, ako bude zavádzať šariu a stavať mešity. Ale to už nepovedia. Takže na jednej strane, áno, keby sme hovorili len o tých negatívnych javoch, si povedia, ale existujú aj pozitívne. Fajn, ukážme aj pozitívne, ukážme aj negatívne a zistíme, čo prevažuje a čo je reálne nebezpečenstvo. A tak pracuje ten mainstream, preto je ten podtitul Požierajú čistý myseľ a zdravý rozum. A zdravý rozum. Čistú myseľ, kým nie ste ovplyvnení, ste ak dieťa poznávate, máte poznatky, niečo vám povie kamarát, niečo vám povie rodič, niečo si sám vyskúšate a takto postupne získavate poznatky. Nie, že niekto vás bude presviedčať o nezmysle, že noc je deň, deň je noc a vy tomu budete veriť. No nie, lebo vidíte na vlastné oči, čo sa deje, to je vaša čistá myseľ. A zdravý rozum, keď vychádzate zo svojich poznatkov, z vlastnej intuície a nenechávate sa ovplyvňovať nejakými analytikmi, nejakými pseudoodborníkmi, ktorí vás médií presviečajú, čo si vy máte vlastne mysliť. Som sa žužil, na dotyky nereaguješ. Na dých? Reaguješ. Môžem, chcel som ťa poprosiť, aby si nám urobil takú ochutnávku. Trošku nás tak navnať. Dovolím si, ak to už bude nudiť, kričte dosť, už sa chceme pýtať, tak prečo práve krysy? Ja by som to približil týmto uriekom k nie. V súčasnosti mediálne krysy nariekajú, že sú neprávom znevažované ako prostitútky či protinárodné prostitútky, no tak ako vždy im chýba empatia a sebakritika. Nechcú alebo nedokážu pochopiť, čím si vyslúžili nedôveru a kritiku. Nie sú to len negatívne výpady na adresu médií od politikov, ktorí neznášajú akúkoľvek mediálnu pozornosť zameranú na ich nekalú činnosť. Príčinou tohto označenia je predovšetkým prisluhovanie výraznej časti novinárskej obce s záujmom pochybných zákulisných síl vážiacich po moci a diktáte s otrepanými a sprofanovanými frázami o slobode, demokracii a hodnotách. V tom je to tá zákernosť krys, že neustále vám hovoria tieto znešené myšlienky a si poviete, že veď nebudem predsa proti demokracii, že budem proti slobode, proti nejakým postojným hodnotám. Ale oni to týmto frázami slúžia niekomu, kto vám na tieto hodnoty kašle. A preto tieto médiá si zaslúžia prezinku, v nemčine taký termín, Lügenpresse, ako klamárske médiá, oni sa na to urážajú. A jediný argument je, že sa to používalo za nacizmu a za Hitlera, že tým pádom, keď vy nazvete médiá, že sú klamári, tak vás skutočňujú s tým, že ste nacista. Prečo mi to nezmysel? Pretože toto synonymum a tento termín už existoval v zmysle presse mafia. Už veľkonemeckí vlastenci označovali koncom 19. storočia takto viedenskú tlač, ktorá ich krát kritizovala a patrila značnej časti židovským vydavateľom. Okrem toho vo Viedni zaznievalo aj slovo žurnej, odvodené od francúzského canet, čiže špinavec, s naznačením, že žurnalisti sa správajú ako špinavci. A ináč ten termín Lügenpresse, ako klamlivá tlač, bol používaný aj za studenej vojny, keď boli rozdelené tie časti Nemecka na východnú, západnú a bola teda tá
bol ten súboj medzi komunistickou a kapitalistickou propagandou. Len Šimečka nás presvedča o tom, že to je termín spojený s Hitlerom a preto, keď kritizujete plač, tak ste automaticky stupencami Hitlera. To je ďalšie zavádzanie a klamstvo. A pokiaľ ide o CNN, to, čo som spomínal, mediálne krysy majú svoje modly, označované za garanta serióznej žurnalistiky a nespochybniteľný zdroj. Zároveň si vystačia s jednoduchým videním sveta, čierno-bielým. Keď americké oficiálne zdroje sú dôveryhodné a objektívne, ruské oficiálne médiá sú propagandou a kremelskými dezinformátormi. A podľa tohto mediálneho kľúča to fungovalo aj u verejnoprávnej slovenskej televízii, ktorú financujeme z našich koncesionárskych poplatkov. Vedúci vydania a podľa ich pokynov redaktori, to sú presne tieto typy, ktoré sa dnes ťažujú, striehli na každé slovo, ktoré zaznelo na dvoch televíznych staniciach, americkej CNN alebo britskej BBC. A v rovnakom informačnom duchu ponúkli spravodajstvo aj slovenskému divákovi. Voda, kedy zaznievalo na iné tvrdenie, je to pravda, veď to bolo v televízii. Dnes na mediálnej krysi platí, bolo to na CNN, tak je to pravda. Pokiaľ ide o samotných novinárov, ja som tu spomínal kauzu Lipšicové stádo. Keď si posielali medzi sebou SMS-ky vtedajší šéf spravodajstva Diko a poslanec Grendel, bývalý redaktor Markizy, ktorý je dnes podaný. Títo ľudia sa bavili vulgárnym, sprostým spôsobom o tom, ako ovplyvňovať verejnú mienku a o tom, ako využívať aj redaktorky a pomáhať na sexuálne služby. A vtedy to nikomu neprekážalo. Kde boli vtedy tí herci, kde boli vtedy tie médiá, pokiaľ ide o slušnosť. Budem citovať Petra Tota, blogera, spisovateľa, bývalého novinára, ináč predtým bol riaditeľ sekcie vnútorného spravodajstva Slovenskej informačnej služby, ale výstižne približil dvojakú tvár mediálnych kríz. Keď si myslia, že ich nikto nevidí a nepočuje, rozprávajú si antisemitské vtipy. Majú sexistické poznámky na adresu žien, uťahujú si z homosexuálov, posmievajú sa výzoru svojich kolegov slovom, dopúšťajú sa takých istých pokleskov ako všetci smrteľníci. Len s tým rozdielom, že novinári za antisemitizmus, sexizmus, homofóbiu a iné neduhy verejne pranierujú iných. Vy keď to poviete, vy ste okamžite onálektovaní. Oni si to hovoria súkromne medzi sebou a všetko je v náročnom poriadku. Potom o týchto ich klamstvách, fake news, spomínam Paula Craiga Robertsa. Je to osobnosť, človek, ktorý pracoval v Reaganovej administratíve, ktorý pracoval v Wall Street Journal, má skúsenosti z ekonomie, z politiky, z novináčiny, ktorý pripomína, čomu sa venovali západné médiá a čo je teda fake news. Spomínate si na nelegálne bombardovanie a zničenie Jugoslávie americkým letectvom? Spomínate si na zničenie Iraku? Spomínate si na zničenie Líbie? Spomínate si na klamstvá, ktoré šíril Obamov režim o Bašarovi Asadovi v Sýrii? Spomínate si na americký prevrat na Ukrajine? To sú veci, o ktorých nás dôsledne neinformovali a zavádzali. S tým teda, že z pohľadu týchto udalostí, akým právom by sme my mali dôverovať tomuto mainstreamu? A existuje riešenie. A prichádza zo Spojených štátov, nie je to z ruských zdrojov, je to zo Spojených štátov. Ide o profesorov, ktorí prednášali a prednášajú na Princetone, na Harvarde, na Yale, a ktorí vyšli s výzvou Myslite za seba. A v tej výzve uvádzajú. Počkáme. V dnešnej klíme je veľmi pohodlné nechať formovať svoje názory dominantným prúdom vo vašom akademickom prostredí alebo širšou akademickou kultúrou. Nebezpečenstvo, ktorému dnes čelí každý študent alebo člen fakulty, ale to sa týka každého z nás, je upadnutie do zvyku konformizmu vedúceho ku skupinovému mysleniu. Nerobte to, pretože si to myslí väčšina, pretože si to myslia ostatní, tak vy to povinne musíte prijímať. No nie, ak sa s tým vnútorne stotožníte, fajn. Ale ak máte vnútorné pochybnosti, prečo by ste to mali prijímať? A títo profesori v tej výzve Myslite za seba pokračujú ďalej. Na mnohých univerzitách sa deje to, čo John Stuart Mill nazýval tyraniou verejnej mienky. Študenti sú viac ako len odrádzani od toho, aby spochybňovali prevažujúce názory o morálke, politike. Vedie to v predpokladu, že len bigot alebo čudák by ich mohol spochybňovať. Keďže nikto nechce byť bigotom alebo čudákom, najľahšou a najlenivejšou cestou je splynúť s univerzitnou pravovernosťou. To je to najpohodlnejšie, čo hovorím. Nebudete mať problémy, budete čušať a budete tak, ako to ostatné stádo, ktoré sa nazýva samozrejme slušný. A
Ďalší problém, ktorý je, to sú tie útoky na mainstream. Preto budem citovať z tejto mojej knihy Douglasa Murrayho, to je britský spisovateľ, komentátor a analytik, autor knihy Podivná smrť Európy, imigrácia, identita, islam, ktorý uvádza. Mainstreamoví politici a mainstreamové médiá teraz pripúšťajú to, čo obyčajní Európania vidia už dávno. Môžeme to vnímať ako priznanie, že situácia je už taká zlá a problémy sú tak viditeľné, že ich nemecká kancelárka Merkelová a denník The New York Times nemôžu ignorovať. Merkelová totiž už priznala, že multikulturalizmus je problém a že to nebolo správne otvárať brány do porady, ale zároveň v tej politike pokračuje. Takisto aj The New York Times píše o novú zónu. Predstavte si, čo by už mohlo byť vyriešené, keby k popieraniu reality nikdy nedošlo. Mohli sme predísť týmto veciam, táto situácia tu nemusela nastať, keby si novinári plnili tú svoju úlohu tak, ako by si mali. A záver dávam priestor ruskému spisovateľovi Solženicynovi, ktorý, čo je zaujímavé, v 1978 počas pobytu v USA, pretože do Sovietskeho zväzu musel odísť, takisto si vyskúšal dva systémy bolševický, a bol v Spojených štátoch, kde mohol mať rajmo prednášať, ale poslušný nebol, pretože to, čo videl, s tým sa vnútorne stotožil. A v 78. mal na Harvardovej univerzite prejav, v ktorom povedal slova, ktoré sú platné aj dnes. Čo asi na dnešnom západe bije cudzincovi do očí? Občianska statočnosť zmizla nielen zo západného sveta ako celku. Neprejavuje ju žiaden z jeho štátov, žiadna vláda, žiadna strana, ani OSN. Tento úpadok odvahy je obzvlášť pozorovateľný na riadiacej vrstve inteligencie, ako keby odvaha vôbec zmizla zo spoločnosti. Politické a intelektuálne elity vykazujú známky úpadku, slabosť, nerozhodnosť činov, slov a ešte viac teoretických úvah, ktorých ochotne ponúkajú dôkazy, že tento spôsob konania, politika určitého štátu založená na servilnosti a zbabelosti, je pragmatický, racionálny a oprávnený, a to na akýkoľvek intelektuálnej a mravnej úrovni. Treba pripomínať, že úpadok odvahy sa vždy považoval za začiatok a predzvesť konca. Presne, my už nedokážeme, nie že my dokážeme, tí ľudia, ktorí sú tu, v alternatívnych médiách, tí, ktorí chcú uvažovať, si dokážu priznať, že čo sa deje. A slabosť je neprejaviť svoj názor pod tlakom tej väčšiny. A problém je teda v tom, že ak si to nebudeme priznávať, tie problémy, ktoré sú, tak nás pohľutia. Ale na tom pracuje mainstream. Na tom pracuje tie tzv. Štandardné strany, keď riešia problémy, až keď sú už nezvládnuteľné. A na záver teda ešte myšlienka zo Solženicyna. Znovu hovorím to zo 78., ale keď si zoberieme ten vývoj po 89., pretože tí na uliciach kričia o tom, že je to znovu 89. a je to nová revolúcia a návratím ideálom, tak tu je ten pocit, ktorý je, myslím, spoločný nám všetkým. Vkladali sme príliš veľké nádeje do politicko-sociálnych premien a teraz sa ukazuje, že nám berú to, čo máme najcennejšie, náš vnútorný život. Na východe nám po ňom šliapala komunistická strana, na západe obchod a trh. Skutočnosť rozdeleného sveta nie je tak desivá ako to, že hlavné časti tohto sveta sú napadnuté podobnou chorobou. On to písal v 78. a je to presne takto, o tých nádejach. Pamätáte sa, tým 89. optimisti tvrdili, že o 5 rokov sa vyrovnáme západu a všetci si predstavovali, že budú na Miami Beach a budú si užívať. A skeptici tvrdili, no moment, tak rýchlo to nepôjde, možno to bude 10-15 rokov, tých už chceli ľudia pomaly ukamenovať. Čo nás to strašia? Prešlo 28 rokov, vidíme, kde sme. Ale to nie je len otázka materiálna. Kam idete na dovolenku, aké auto máte, koľko máte na konte, koľko si môžete dovoliť z platobnej karty. To je tá otázka vnútorného života, tej kontroly, toho vnúcovania názoru, tej neslobody. Dovolil som si teda tieto pasáže prečítať z knihy, ak vás zaujala. A na záver by som ešte, ako sa na Oscarovi alebo pri ocenení, rôznom ďakujem, preto by som chcel poďakovať. V prvom rade, takéto témy a takéto názory, to vám žiadne vydavateľstvo podporovať nebude, aby vám vyšla takáto kniha. Takže je to zásluha vydavateľstva EZN a celé to vydavateľstvo EZN, či je to oddelenie PR, marketingové, nejaké produkčné, jazykové a všetky zložky v rámci vydavateľstva, to je jeden jediný človek, moja manželka Zuzka, ktorý chcem poďakovať, že vďaka nej vychádzajú tieto knihy.
Ďalej sú to priatelia, je to grafik Juraj, ktorý navrhol obálku a takisto podporoval, aby takáto kniha bola napísaná. Potom je to priateľ Andreas, ktorý sa výrazne podielal na tom, aby táto kniha vyšla. A napokon priateľ Pišta, vďaka ktorému sme v tomto priestore. Takže zopakujem tú myšlienku, ktorú som povedal už predtým. Ak máte rodinu a priateľov a ľudí, ktorí majú podobné názory, tak v akomkoľvek iránskom režime, či je bolševický alebo neoliberálny, sa môžete cítiť slobodne, ale zároveň sa snažíte urobiť to, aby sa ten systém zmenil. No, ďakujem za pozornosť a prosím, nech sa páči otázky, poznámky, kritiku, čokoľvek vás napadne. Otázky. Nezačapkáme do toho skôr. Prvý odvážny vec. Čo je? Alebo môžeme súhlasne mlčať. Čo je? Ja to teda skúsim ako prvý. Ľubo je vysoké, ja bol veľmi tie pasáže z toho druhého prehovoru. Najprv spomínal, že tí novinári a tá mediálna kamrát sa tu snaží pretransformovať na nejakú elitu, ktorá bude mať permane, je to posledné slovo. By som chcel tak odporúčiť cez môj profesor na univerzite mi poslal knihu. Poslal mi zatiaľ iba druhú časť, lebo prvú mi ešte iba pošle. Je to kniha od židovského spisovateľa, volá sa Yuval Noah Harari. A ako mi prezentoval tento profesor túto knihu, tak tento Harari v tej svojej knihe druhá časť sa volá Homo Deus. Prekonáva zamiatina Orwella aj predpújil dokopy. Čiže aj jedna z najhorších dystopií, aká bola napísaná. Samozrejme písaná po veľmi kritickom podtóne a samozrejme s veľmi temným pozadím. Takže, jak sa povedal Yuval Noah Harari. Je to preložené aj do češtiny, ale upozorňujem, každý diel stojí 20 eur, takže si na to priplatí. To by bola taká prvá časť, ktorú som sa tak súloť. Toto a potom to mám ešte pre. Keď si spomenal ten molen, ja mám kamoša, ktorým Skype. Je to Belgičan, ale nebudeme spomínať jeho menom, ako pozrieť som ho, aby som ho nemenoval. A sme sa bavili o tom Molenbeku a neverte tomu, čo vám spomínajú v médiách. Ako možno tam existuje tých 10 pozitívnych príkladov. Sochárov, klavinistov, maliarov. Presne tak, no. Ale väčšina z tých ľudí, keď tam dojdete, keď na nich spustíte po belgicky, alebo presnejšie po holandsky, alebo po francúzsky, alebo belgičania hovoria buď francúzsky, alebo holandsky, alebo aj po anglicky, oni vám povedz nebudú rozumieť, lebo väčšina z nich hovorí arabsky, turecky, pakistanský, po afgánsky. Tí ľudia sú jednak nevzdelaní, sú neskutočne agresívni, správajú sa vyslovene ako zvery. Ale vyslovene divé zvery. A mi to aj opisoval, tú situáciu, aká je tá špina, bordel, kriminalita. Takže to, čo prezentujú médiá, ten pozitívny obraz o Molenbeku, to je asi také isté, keď pred vami dojde lekár a bude vám hovoriť, viete čo, na tú kvapaku si kúpte acetón. A tretiu, a skončím zatiaľ, mal som príležitosť na univerzite som mal možnosť spoznať jednu dievčinu z Vojvodiny, je to etnický Slovák, opresnejšie etnická Slovenka. A sa vás opýtala na tú schizofréniu, ktorá tu panuje na Slovensku, ohľadom toho bombardovania Jugoslávie. Sa ma pýtala, že ako to, že vláda Slovenskej republike schválila tie prelety a to bombardovanie Jugoslávie počas vojny v Jugoslávii, ale prečo, keď sa to vždy opýta normálnych ľudí, ale skutočne normálnych, teraz nehovorím o slniečkárov a týchto všetkých pometencov, ktorí sú asi z pezinka na dovolenke vonku. Tak som jej povedal, on je to takto. Normálni ľudia boli proti, ale keby to išlo cez referendum, tak by vedeli títo, čo sa vtedy
určite, ja si to tiež pamätám, tiež som bol iba detsko, ale pamätám si to. Vláda, to bola prvá alebo druhá vláda Mikuláša Dzurindu. Prvá. No. Tak títo sa pchali NATO a Spojeným štátom tak hlboko do zadku, že bolo skutočne prekvapujúce, že ich dokázali odtiaľ dostať von. A keď som to vysvetlil... Tak občas ich musia vytiahnuť, lebo potom by mali zápchu. No, tak som jej to vysvetlil a ona bola úplne šoknutá, že aká je tu schizofrénia. Že tá vláda nerobí prospech ľudí, ale prospech nejakých pomedených vyššie. Bolo to pre ňa zložité, ale pochopila to. A tak končí to deal. Keď som mi poslal ten návrh na žalobu, ktorú spísal Štefan Harabin, tak vyjadrila sa pozitívne a schvaľovala to, že je potrebné to jednoducho urovnať, lebo to bol skutočne zločin par excellence, ktorý je potrebné porúsiť. A práve to, čo tu aj zaznelo v súvislosti aj z vývoja na Balkáne, novinári, ktorí dnes hovoria o slušnosti, ako informovali objektívne o tej situácii. Zoberme si len nad tými, nad ktorými plačom, šéfka zahraničného spravodajstva Slovenskom rozhlase, ktorá bola na Kryme, bola dokonca aj na Donbase. A vždy to boli reportáže z pohľadu Tatárov, z pohľadu Ukrajincov a Rusi ako keby neexistovali. Rusi ako keby tam neboli, ako keby to bola nejaká škodná. Tak aké je to objektívne informovanie? Vtedy katedra filozofie vydala také vyhlásenie teraz Univerzity Komenského, ako im záleží na verejnoprávnosti, na kvalite vysielania v slovenskej televízii. Kde boli, keď sa v Odese upaľovali ľudia? Kde boli, keď v Donbase ostreľovali rodiny, ruské ženy, deti, ulice, obytné domy? Kde boli vtedy, im nezáležalo na ľuďoch? Kde bola vtedy ich slušnosť? Kde boli, keď sa dejú v západnej Európe, v týchto no-go zónach, tento teror, v Británii veľká afera, pakistánske gengy a arabské gengy, ktoré si vyslovene vyberajú biele dievčatá a znásilňujú ich a polícia má s tým problém. Nepíše sa o tom, ututláva sa to. To nie je prejav rasizmu, to nie je prejav neslušnej Británie. Prečo o tomto nepíšu? Prečo o tomto zmienka nie je? Takže o akej verejnoprávnosti, objektívnosti sa rozprávame? A teraz všetci za ňu bojujú. A doteraz bolo všetko zdá sa v najlepšom poriadku. Bojujú len preto, lebo tí, ktorí tam majú, nebudú presadzovať ich názory. A v tom je ten problém, že oni neprichádzajú o živobytie. Tí ľudia, ktorí by museli odísť zo slovenskej televízie. Oni si hravo nájdu tú mediálnu scénu, tú neoliberálnu, tú propagandistickú, tu majú k dispozícii, oni sa tam uplatnia, ale chcú byť v slovenskej televízii, aby ju ovplyvňovali, pretože chcú mať všetky mediálne zdroje. Oficiálnu scénu, oficiálne médiá, ministri majú kompletne pod kontrol a môžu potom ukazovať na alternatívu, to sú tí klamári, to sú tí, ktorí sú financovaní, tí, ktorí dezinformujú, zavádzajú, ale nemajú pritom na to ani argumenty. Keď tak si vyberú hlúposti, vyberú si kruhy mobily, chemtrails je tiež veľmi citlivá téma, ale chytia sa toho napríklad. A tým pádom v oblasti liečby sú rôzne stránky, ktoré skutočne ponúkajú rôzne druhy liečby, ktoré tiež nemusia byť dôveryhodné a 100%. No oni sa chytia toho, presne a denník musí prilohať médiá, prečo klamu, kto si odporúča, že citrón liečiť rakovinu a podobne. Oni to zosmiešňujú a poukazujú na to, čo to má spoločné s tým, že je rozvrátená Sýria, že tam rebeli sú podporovaní Západom, že používajú aj chemické zbrane, že sa v Donbase zabíjajú civilisti, že sa v Odese upaľovali ľudia, že sa rozbila celá Líbia, že sa Irak napadol bez akéhokoľvek pôvodu, že sa vyvolala revolúcia na Ukrajine a nasmerovala sa tým správnym smerom, aby vyvolávali konflikt s Ruskom, že zbytočne posielajú vojakov do Pobaltska na hranice, aby provokovali Rusko s tým teda, že ako keby sa Rusi chystali na vojnu, ale tlačia to Rusko do toho, aby zbrojilo a pripravovalo sa vojensky, keďže už je ohrozované pri svojich hraniciach. O tomto nepíšu, o tomto objektívny obraz nepodávajú. A to nie sú konšpirácie, to je určité pozadie politických a spoločenských udalostí a fakty, o ktorých oni nechcú písať a ktoré nechcú zverejňovať. A zároveň chcú dôveru verejnosti. No určitú dôveru majú, videli ste, bola živá reťaz okolo Slovenského rozhlasu,
nejaká skupina ľudí, ktorí tam bojujú za tú verejnoprávnosť, ale bol by som veľmi zvedavý, či vedia o týchto udalostiach, ktoré sa udiali, či vedia, ako doteraz o tom informovali médiá a či im to stačí taký jednostranný obraz medzinárodných udalostí. Lebo jeden faktor sú domáce udalosti. Jasné, teraz je to aktuálna funkcia, vražda, prepojenie na rôzne podnikateľské skupiny, politické, rôzne ich špinavé kšefty. Žiaľ, je to tak, tí predstavitelia Smeru idú v rôznych kšeftov, tečú okolo nich milióny, dohadzujúci kšefty. Robili to aj zurindisti, robilo sa to aj na Mečiara. Ako, je to vývoj v krajine, ktorý je taký, aký je. Tá samostatnosť má 28 rokov, iné krajiny, Američania sa vyvíjali 200 rokov, a aký bordel tam majú. Zoberme si iné krajiny, Británia ako dnes vyzerá, Švédi ako vyzerajú, vzor sociálneho systému, keď sa tam ľudia boja chodiť v určitých uliciach, keď nemajú pocit slobody, ale médiá budú tvrdiť, že všetko je v poriadku. Keď policajti, ktorí sa s tým každý deň stretávajú, dajú, to sme spomínali, ten prípad bývalého policajného dôstojníka švédskeho, ktorý štatistiky, praktické skúsenosti hneď ho označia za niečo negatívne, rušia mu stránku, útočia na ňo, lebo píše objektívne. Tak nech vážení novinári, investigatívci píšu objektívne, my máme tieto problémy, zahraničie má tieto problémy, ale mali by sme takisto, jak chceme vidieť doma o rôznych korupčných škandáloch, zvrátenostiach, prepojenostiach, korupcii a podobne, chceme vedieť aj, čo sa deje za zahraničí, ale nie len z tohto pohľadu, ktorý vyhovuje či už Bruselu, či Washingtonu, či mimovládkam, alebo Šorošovým plánom na otvorenú spoločnosť. A tu je tá dilema, do akej miery ja môžem veriť mainstreamu a do akej nie. Jasné, v alternatíve je častokrát sú neoverené informácie, nie sú zazdrojované, aj zavádzajúce, alebo naletia na niečo, objaví sa nejaká správa, všetci to začnú automaticky prederať, lebo všetci to chcú mať a ja to musím mať aj, my musíme byť prvý. Za cenu toho, že radšej si to overím, radšej nebudem prvý, ale už keď dám informáciu, niekedy môžete aj naletieť. Naozaj, toto je dezinformačná doba, keď máte aj ľudí, ktorí schválne vypúšťajú dezinformácie a čakajú, kto sa na to chytí. A jasné, že keď sa dopustíte chyby, tak sa ospravedlníte, pokiaľ tie chyby nerobíte každý druhý týždeň, až vždy sa ospravedlníte. Ale jasné, že nikto nie je neomilný, tá chyba sa môže stať, keď si ju priznáte a je z toho naprava fajn. Ale mainstream klame sústavne, sústavne zavádza klame, vždy, keď už jednu udalosť teda opustí, a zdá sa teda, že už o nej negatívne neinformuje, alebo nepátra zbrane armádneho ničenia Irak. Jedine, o toto jediné sa dokázali ospravedlniť. Ale medzi tým je už množstvo iných udalostí, ktorých zavádzajú. A chcú, aby sme im dôverovali, keď vyzývajú, že koncesionársky platcovia a priatelia a občania, postavte sa za nás. No tak za takých ľudí určite nie. Ale nájdú tých ľudí, ktorí prídu aj do ulic a okamžite im dajú mediálnu podporu a máte dojem, že aha, určitá časť spoločnosti ich podporuje. Ono naozaj to, o čom volajú, že predčasné voľby, keby boli predčasné voľby, by boli veľmi prekvapení, ako by dopadli, keď sa tak chystajú získať tú moc. Pretože obyvateľia sú skutočne rozdelení a to rozdelenie tých 6-7 strán v tom parlamente, to vyzerá, že bude pokračovať aj naďalej. Ide o to, kto koľko chytí percent. Ale nejaký jednotný názor tu nie je, ani nebude. Ani tí, ktorí na tých uliciach teda demonstrujú a majú tú mediálnu podporu. Nech sa páči, ďalší, ktorý má záujem, nech sa páči. Ja pracujem na vysokej škole, čiže sa pohybujem na akademickej pôde 10 rokov a musím vám dať skutočne za pravdu, že sú tam také nemediálne, sú tam iné krysy, sú tam ľudia... Akademické krysy, majú tituly a pritom by ste s nimi nechceli dýchať z dvoch jednej miestnosti. Čiže tá situácia je katastrofálna. Až na výnimky, ja teraz prednášam na jednej českej univerzite a okamžite som im na začiatku čestne povedala, že nie som mainstream, budem hovoriť pravdu, budem vstupovať do politiky, budem hovoriť zdravé názory, čo sa týka napríklad LGBTI, homosexuality. Tvrdím, že najohrozenejší druh je bielý, pracujúci, kresťan, Andersen bol homosexuál, Oscar Wilde, Čajkovský, Enigma, vynálezca, prvého počítača. Ten dokonca za to aj sedel a tak Britány boli prísne presne na to. Takže ako o tomto sa nebavíme. Hovoríme o tom hnutí, ktoré pretláča
tú špínu a ten hnus do väčšinovej spoločnosti. Genderovú propagandu, aby si deti v škôlke už vyberali, či som chlapček alebo dievčatko. To je zvratené. Dokonca už výchova sexuálna obrazila až do 15 rokov a je to rozvrstvené, to sa cestuje do hovoru. Tým sa len povedať, že je nás málo, ale sme a snažíme sa a nebojíme sa a proste hovoríme to, čo skutočne je pravda. A ja vás napríklad počúvam a počúvam vás skoro stále. Musím vám dať veľkú poklonu, pretože vy to tak geniálne robíte. Nemajú na vás proste. Nie je možné vás nejako napadnúť, pretože vy všetko vyzdrojujete. Vy to proste zdôvodnite a nie je šanca vás nejako chytiť. To, že sa nájde ako zákerný človek, to sa nájde všetko. Ale tá profesionalita vás jednoducho kryje, že nie je možné nejakým spôsobom vám vyžiť. A moc vám fandím a dúfam, že aj vy všetci. A robte to ďalej, pretože je to neskutočné. Ďakujem. Ja som to ten mainstream stále vyčíta alternatíve, že nemá zdroje. A nemá spoľahlivé zdroje a overené zdroje. Takže naozaj, aj keď chcete oponovať mainstreamu, alebo tým, ktorí sa oháňajú, že veď to bolo na RTVS, to bolo v denníku N, treba mať svoje zdroje a uviesť, pokiaľ nemôžeme všetci veriť len CNN New York Times. Preto hovorím, tej knihe je prečo, Trump tam nemusí byť sympatický, ten tiež robí všelijaké kotrmelce. Ale keď nazval CNN FNN, Fake News Network, tak mal pravdu. Ako v tomto a v mnohých iných veciach, a hlavne čo sa týka médií, sú to médiá, ktoré klamú. Oni sa na to teda strašne sťažujú, že fake news šíria alternatíva, oni hlavný, teda prúd mainstream, oni sú tí nositelia tých overených zdrojov. Existujú rôzne zdroje, ale oni si účelovo vyberajú určité zdroje. Tak ako sme sa rozprávali o Švédsku. Oni budú citovať nejaký oficiálny ich denník N, švédsky, tam kladet myslím, ale to je jedno, tam je množstvo takýchto. Ale zase sa nepozrú na zdroje, ako je ten bývalý policajný dôstojník, ktorý má prax a ktorý dáva tieto názory. A nedajú ich do konfrontácie, tak sa pozrime na oficiálne zdroje a pozrime sa na skúsenosti ľudí, ktorí s tým v praxi majú veľké problémy. Dajú len ten jeden jediný názor. Tak potom o akej dôveryhodnosti hovoria? Nech sa páči, vy ste. Ja som sa vám chcel spýtať, čím druhé ideológie, pretože som videl na slovenských portáloch určitých taký článok a vláda taký obrázok, vlastne, kde sú tie postavičky muža a ženy, vlastne, že tam hlavy majú inými farbami ruky, inými farbami, je to tak čestočne, ja to nerozumiem to, akože to ako deti budú učiť, čo, že moja mamka je žena, alebo že spodok je žena, to nie je chlapa. No tak to tam boli podelené tie postavičky muža a ženy, že tam hlavy mali vymenené, alebo hlavé ruky vymenené, pravé ruky vymenené, spodné časti, hodné časti, že čo to je, ja to nerozumiem, tí praktiční pohľady, 30-68, áno, sú... Ale oni si na to kúpili patent od firmy Lego. To je vyslovené po plastike, sú... kliniky, ktoré robia za dobré peniaze všetké plastické operácie, čiže to, čo ste povedali, všetko z toho určite môžete mať. Zvrátenosť je to, že my teda podliehame tým západným vplyvom, lebo ja si myslím, že každý by si mali svojou cestou. Tu nie je, že odmietate západnú liberálnu demokraciu, automaticky túžite po sovietskom zväze a chcete byť pod ruským vplyvom. To je nesmysel. My sa môžeme poučiť z jednej, z druhej strany a snažiť sa vychádzať. Jasné, že každý máme, my sme mali nejakú ochranu rozhodovať a tieto veci. To, keď si to budeme hovoriť, tak jasné, že budeme trpieť tým komplexom. Ale keď sa pozrieme na praktický dôsledok. Rusi, dobre, existuje ruská mafia, zločinnosť a tak ďalej, to môžeme o komkoľvek sa baviť. Ale Rusi nám zo spoločenského hľadiska nevnúcujú nič. Ale v rámci západnej demokracie nám vnúcujú napríklad túto gender ideológiu. Vo Švédsku už je prax, že chodia transvestiti na základné školy, aj do škôl už, kde prednášajú deťom, že sa môžu rozhodnúť. Ich základný problém, v detstve už je problém, že vy riešite svoju sexualitu, veď to je zvrátené, perverzné. Ale tu bolo aj výborná skala liberalizmu a tolerancie. Ale nemyslím, že to je uchylné, to teda tak, ako budem, to je uchylné. No to je perverznosť. Ale schovala aj to po liberálnu demokraciu. A my máme prijímať tieto hodnoty, my tam počúvame novinárov, že to sú európske hodnoty. No tak o takéto európske hodnoty, čo to iné? Degeneráciu spoločenstvu. A na druhej strane, aby tá spoločnosť mohla fungovať, aby bola pracovná sila, tak sa máme prijímať migrantov, ktorí tu budú vlastne pracovať. Nebudú. Nebudú. Vlastne tá spoločnosť úplne
zabijem nám. A už keď sme pri tej problematike, keď si spomínate, boli pochody fašistov. Ja som vám horský koník, jednu nohu. Rozhodol som sa, keď treba si vybrať, slobodne, samozrejme. Slobodná voľba. Keď boli pochody za život a za tradičnú rodinu a v rámci celého Slovenska bolo 80 tisíc ľudí, vtedy denníku sme písali, že čo chce tento dál, čo chce táto masa, akože čo by sme sa tým mali zaoberať. A teraz, keď sú oni v uliciach, či ide 25 tisíc, 40 alebo 5 tisíc, nechodia oni. A takisto si môžeme povedať, a čo chce táto masa, čo chce tento dál. To je zaujímavé, ako oni posudzujú požiadavky ľudí. Jedni sú pre nich menej cenní, nedôležití, a druhí sú výnimoční. Na základe čoho? Čo je to za občiansky princíp? Pričom práve naopak je to tí, ktorí presadzujú tradičné hodnoty, tým by mali venovať pozornosť a mimoriadnu, a nie že ich vlastne znevažovať a útočiť na nich, a naopak vyzdvihovať tých, lebo majú rovnaké názory ako oni. Takže tu padá akákoľvek objektívnosť, nemusíme ani o verejnoprávnosti hovoriť, o nejakej objektívnosti, o nejakej slušnosti. Tá v tých médiách nie je. A presvedčajú nás, že my sa mýlime. No nie. Tragédiou je, že tie masy, ktorým tam zatiaľ chodia do tých ulic, že im tak dôverujú. Ja chápem, že sú znechutení z toho, ako tu bačuje Smer, aké sú tu pomery, aké typy ministrov máme, to všetko chápem, ale v poriadku, s týmto môžeme byť nespokojní, ale prečo naletieť inej mafii? Hovoríme tu o kalabrijskej mafii, hovoríme o smeráckej mafii, ale je tu tá mediálna mafia a v pozadí už striedne progresívne Slovensko, otvorená spoločnosť Šorošovci. To nie sú výmysly a všimnite si, ako náhle poviete Šoroš, to sú konšpirácie, to je nezmysel. Séria článkov vyšla v Hospodárskych novinách, aký je to miliardár, aké je to neviniatko, o čom nás tu presvedčajú. Najprv nám tvrdia, že to pomaly neexistuje, že sú to nezmysly, keď to niekto spomína, potom nám budú tvrdiť, že je to úplne ideálny filantrop. A reálny obraz nevidíme, ani sa nepustia do tej konfrontácie. Naopak budú útočiť na Orbána, tiež si môžeme myslieť o Orbánovi, čo chceme o politike Fidesu, ale v princípe budú útočiť na maďarskú vládu, na Fides, na Orbána, lebo si dovoluje kriticky hovoriť o Šorošovi. To je najväčší problém. Čiže vy nesmiete hovoriť, alebo to musíte schváľovať. Takže takéto médiá si skutočne nezaslúžia žiadnu pozornosť. Vôbec. Nech sa páči. To nasmerovala takú vec, lebo dneska je ten problém, že tak to vidím, že ľudia, myslím si, že by mali skôr používať to kritické myslenie, ktoré bolo aj v lekvi, ako sme to starší generácie nepovedli, že jeden im všetkému, čo je písané. Tak sa hovorí, že vždycky prever si tú informáciu, ako poveruj, ale preveruj, hej. Či je možnosť, alebo ste neuvažovali o tom, že v informačnej vojne by ste aj nejakým spôsobom začali tým poslucháčom vzdelávať, tým štýlom, že upozorňovali na nejakú možnosť štúdia nejakú určitej literatúry, to je hodnotná. Lebo dneska sa to hovorí tak, ja teda som začal študovať si určité veci, ako určite o tom veľmi dobre viete, koncepcia spoločnej bezpečnosti, dostatočne všeobecná teória riadenia. Kde sa hovorí to, že vlastne, keď si zoberiete, ideme do minulosti, kde boli ľudia ľahko ovplyvňovaní, hej? Koľko percent populácie v roku 1200-1300 vedelo čítať, písať, hej? Dneska je v týchto vyspelých krajinách v podstate každý vie čítať, písať, počítať, hej? Alebo aspoň malý základ. Deti sú na internete. A títo odborníci, ktorí vypracovali tieto teórie vlastne ešte za Gorbačova, hej? Pred 30 rokmi tak tvrdia, že dnes už nestačí vedieť iba čítať, písať a počítať. Ale ľudia by mali mať aj základné znalosti o tom, ako sa chovajú supersystémy a čo existuje vlastne, čo to je globálna politika, čo je to konceptuálna moc a jednotlivé úrovne tých 6 úrovní riadenia, hej? Lebo keď toto nevedia, tak sú potom prekvapení a mnohí stále sa stretávam s tým, a to sú aj ľudia, ktorí sú vzdelaní, inžinieri, kolegovia, stále si myslia, že to, čo sa niekde deje, že je náhodné. Keď sa niečo stane, napríklad vypustené rakety, hej, na miesta, kde nikto nebol, hej, čo bolo dopredu perfektne dohodnutá akcia, našťastie sa tam nič nezvrtlo, že teda proste to sa stalo náhodou alebo tak. Ste v Sýrii na tie laboratóriu? Kde teda ešte to treba spomenúť, to určite všetci veľmi dobre viete, že si dovolili v českej televízii ukazovať tam obrázky akože na Sýriu a bolo to z rok staré. Z Ukrajiny, hej? Ja, z Ukrajiny. A bolo to 3 roky staré, proste to bolo bez očí dva lož, hej? A čudno, že ostatné médiá sa necítili, že fake news. To som chcel povedať, že môže by bolo dobre, a kde to tá možnosť, proste chápem, že zvorom to, čo robíte, že je to veľmi ľahko napadnutelné, musíte si dávať obrovský pozor, je proste nezopraviť, hej? Že ako to urobiť, proste nejak nenápadne tým urobiť nejaké tie podnety, že študujte, čítajte tie knihy, nejaké, proste dať im nejaké odkazy, že aby začali sami používať tú svoju váhu. A
nie verím niekomu, do čo povie, lebo aj oni to hovoria, aj jakým to sám tvrdí, že ja čo vám to poviem každé tie dva týždne alebo každý týždeň, neverte všetkému, čo vám poviem, preverite si tie informácie, študujte tie knihy, lebo keď človek nebude vzdelaný, tak bude len stádo oviec, ktoré bude chodiť to ovládať, nebude, lebo to ja nakoniec však krásne to hovoria, ale píše to aj v časopise Zemlavek, že za súčasnej situácie, či vy zvolíte, aj to, že ľavica, pravica, to sú vymyslené termíny, nezmyslené. Či vy zvolíte Jana, Joža, Miša, Fera, nič sa nezmení za tohto situácie, pretože ten systém, ktorý funguje imperialisticky, založený na to, že anglosaci vycicerujú celý svet, parazitujú na základe potom tej ďalšej pyramidálnej, sionistické, alebo jak to nazveme, iluminátskej moci prejednosti. Pokiaľ toto sa nezmení, a my to zmeníme zrejme iba tak, že viete, to si zoberte, ako keď máte firmu, hej, máte 100 ľudí, a 90% tam bude čestný, bude tam 10 hajzlíkov krázniť v triede. Tak keď tí 90% si povie, ja s tým nechcem ani spoločne, no tak samozrejme, že tých 10%, ktorí túži po tej moci, či už je to psychopat, alebo to proste je drázel, ktorý sa chce mať lepšie, tak to všetko tú situáciu využijú. Ale jednoducho to takto nejde. My sa musíme sami vzdelávať, musíme študovať tieto veci, aby sme si sami my vychovali tie kádre, ktoré potom tu posúva tú spoločnosť. Ja neviem, dneska tie princípy, ktoré boli nastavené 3000 rokov dozadu, dávo elitárska spoločnosť, jednoducho to vedie k záhube. A odborníci to proste sledujú a jediný koniec je korporátny fašizmus. Bude to skryté alebo otvorené korupcie. A toto musíme sa snažiť nejakým spôsobom, tak to nedopadlo, tento vysvetlý pohľad. Práve preto oni chodia po školách, pretože namiesto toho kritického, oni hovorí o kritickom myslení, ale ich kritické myslenie spočíva v tom, že kritizujú každého, kto má iný názor. Áno. Ten, ktorý má ich názor, toho skritizujú, onálepkujú, toto je ich kritické myslenie a to presadzujú. A vidia, že tie študenti alebo mládež už má rôzne formy, už nemusí počúvať len učiteľa. Každý má mobil, každý má internet. On tie učebnice ich nemusí veriť, on si môže nájsť rôzne zdroje, ale oni sa mu snažia spochybniť zdroje. Čítajte len Respekt, čítajte denník N, pozerajte CNN, pozerajte BBC. Ostatný klap, to sa im snažia počúvať. To, čo ste naznačili, že sú súvislosti. To, že je rozvrat Sýrie, to, že sa tlačia ruským hraniciam, to, že je imigrantská kríza, rôzne hospodárske krízy, obmedzovanie sociálnych práv, to všetko do seba zapadá, ale keď to začne dávať do súvislosti, konšpirácia. Áno, pochopiteľne. A týmto zavádzajú ľudia, strašia tým slovom vždy, áno. Ako hovorím, existujú určité slova, ktoré vám naháňajú rôzu. Ako v súčasnosti je najľahšie označiť človeka, že je fašista. Áno. Tým pádom môžete byť pedofil, dealer, mať za sebou čokoľvek, on sa už napravil, vychádzal zo zlých rodinných pomerov, z rôznych sociálnych zlých pomerov a podobne, ale ako náhle vám dajú fašista, a to stačí, že vám poviete niečo o druhej svetovej vojne, že existujú aj takéto názory, ja nehovorím, že im verím, ale pozrime sa aj na tento názor, aj na tento, a už ste ho nalepkovaní a už to z vás nikto nezmie, rozšíria to po internete, ani vás ľudia, tu hovorím aj vlastnú skúsenosť, ani vás ľudia nepoznajú, a ten fašista, a prečo je fašista? Lebo v denníku len bolo napísať. Čo je to za uvažovanie? Viete, koľko ľudí pozná, čo sú profesionálne štátni, odborníci a sú takto zadovení? Môžem možno ešte k tomu. Presne teraz hovoríte, že koľko poznáte ľudí, takých onakých vzdelaných, nevzdelaných. Vy ste hovorili tiež o tom, ako by sa mali mladí vzdelávať, alebo aj starší ľudia. Všetci. A práve v tomto vidím problém. Áno. Ľudí to nezaujíma. A to je úplne jedno. Áno. Keď si zoberieme napríklad, že kto by mal chodiť voliť, niekto hovorí, že od 16. Veď ani mladí ľudia od 18. nemajú ani páru o tom, kto je politik, kto je novinár, čo má robiť, čo robí. Toto je to šialenstvo. A ešte poviem vám jednu vec, keď si hovorili o tom, že poznáte, máte kolegov alebo známy, ktorí sú vzdelaní, majú vysokoškolské vzdelanie a tak ďalej. To nie je podmienka. Samozrejme. Áno, sú to aj odborníci v svojej oblasti. Sú. Keď sa bavíme, ja to chcem úplne, že som tak odľačený, keď sa bavíme len o tom sledovaní veci, o tom vzdelávaní a tak ďalej, ja hovorím ešte jednu vec. Ľudia nedokážu ani rozumieť tomu, čo hovoríte. Nie ešte, aby študovali alebo vzdelávali. My si nerozumieme už v tejto dobe, lebo vy darmo im budete niečo rozprávať. Niekto môže si vypočuť, ale on mu vôbec nerozumie, že o čom to hovorí. Toto je práve ten problém. A ja napríklad vidím presný problém v tom, že keď sa pozriem na nejakú minulosť, a možno, že strelím úplne mimo, ale keď si pozriem na starý Egypt, a nech budeme sa baviť o tom, aký boli vyspelí, ja sa nečudujem, že išlo to preč, stala tá civilizácia, lebo tým smerom, kadiaľ sa my uberáme, to je to úplného hajzlu. Hotovo. A vám poviem úplne jednoduchý príklad, čo mi dala včera moja kolegyňa sekretárka. Perfektnú otázku, na tieto veci nesleduje vôbec nič.
Zoberte si, dávno elektrárna spoločnosť, to, čo dneska odborníci, ktorí hovoria, že my musíme tento vodok od možnosti opustiť, lebo človeka my elity nepotrebujeme. Čo je menej dôležité, ten človek, čo to stavia oponotiť cez ulicu, ten dom, alebo ktoré je v nejakej riadnej funkcii, každá tá práca je dôležitá. To sú samozvané. Čiže my nepotrebujeme nejakých parazitov, ktorí budú parazitovať na práci ďalších. Ale ona povedala, ja jednoduchú vec som ma opýtala. Ja potrebujem, aby som jazdila na nejakom 100-tisícovom aute. Prečo nemôžu mať všetci podobné auta? Nehovorím, že úplne rovnaké, že aj má ona, ale proste nejaké, ja neviem, kúpite si auto za 10 000, za 20, za 30, už nejaké luxusné. Keby mali všetci tí ľudia, že boli by veľké rozdiely, tak nadávali by na tých uliciach, ale na tých cestách toľko. No proste nemohli by nejaké robiť ani šikany, manévre, rýchlo sa predbiehať, a proste by to bolo také kľudnejšie. Škola máte to isté, vie? Keď máte nejakú lepšiu školu, ideš do školy, pekne mobil, keď ty máš taký potom, zdáš toto školníkovi a rozložať. A nebudeš sa vyvyšovať na niekoho iného. Lebo ako náhle pripustíme, vyvyšovať sa na niekoho, vždy sa najde niekto, kto povie, to nás stále podporujú ten konzum. Chci mať viac, kúp si najnovší smartfón. Keď si zapnete televízor, čo počujete? Len tieto blbosti, kúp si najnovšiu, Samsung S9, hej? A plus ďalšie vec, čo sa to ešte nespomínalo, každej reklame furt máte, požičiavajte si, požičiavajte si. Žite na úrok a tak vás to bolo svetovo poriadku, že takto zabude, úrokové trstvo, tak sa s tým prípadne spoločnosť Spojených štátov Amerických. Zoberte si, že strava, že to sú všetko prepracované modely, že oni keď jedia stravu, ktorá je nezdravá, no tak tým samozrejme ďalej podporu farmaceutický priemysel, ktorý obrad je väčší ako vojenského priemyselného komplexu. A k tomu toto smeruje, že oni sú vlastne odskúšali na tých Američanoch, ako by to mohlo fungovať globálne. Lebo momentálne im vadí, že Rusov doteraz, aj keď tam pretlačili cez Byzantskú ríšu kresťanstvo a snažili sa im zničiť tú ich pôvodnú vieru, tak sa im to nepodarilo. A takisto sa to nepodarilo úplne učenému prezidentu. A ja si že strácajú túto úlohu, že proste svetového policajta už sa ozýva nie iba Rusko, Čína, ale aj Irán a ďalšie krajiny. Keď si prečítate, Japonsko vyhlásilo, že my sme už nesuperveľmoc, pretože odmietli kresťanstvo a ďalšie veci, ktoré boli proste im nie vlastné. To si treba uvedomiť. My sme tu mali nejakú vieru aj pred príchodom tých dvoch inštalátorov Windowsu, Konštantína Metoda. Ale koľko ľudí to vie? Vy to viete. No ja si myslím, že práve teraz sa deje presne to isté, čo sa dialo v období, keď sa pokresťančovali slovanské národy. Áno. A médium, alebo mediálnymi tými krysami boli práve Konštantín a Meto. Presne tak. Takže oni prišli a zaprikazovali ľuďom proste nejaké vierovýznanie. A nikto nechápal, že prečo by mal odrazu niekto veriť niečomu inému. Ja mám taký pocit, že kresťanstvo sa minulo, že doslúžilo nejakým spôsobom, alebo možno existuje, konšpirujem, existuje niekde nejaká dohoda, že od vtedy do vtedy budeme mať kresťanstvo a od vtedy do vtedy si príďte a nainštalujte si teda svoj islamský, nejaký svoje islamské náboženstvo, hej. Čiže mám taký pocit, že sa deje zasa to isté a tí Arabi alebo tí islamisti sa pokúšajú opäť dostať na naše územie, takisto ako sa to pokúšalo, o to pokúšali x-krát za osmanské ríše Turci, aký nožili, za čo nám ináč môžu byť Nemci veľmi vďační, respektíve nie nám, ale našim predkom, pretože ich nepustili práve cez tento náš vál. Dostali sa maximálne po ten, možno po Dubánsku štiavnicu. Hej? Čiže ja si myslím, že sa deje zase to isté, že sústavne sa nám opakuje a to isté, čo sa dialo dávno sorry, ako si my môžeme aj pamätať. Úplne ja to poviem jednoducho na tento. Proste existuje to určitá skupina ľudí, Slovanov, ktorých je dosť, hej. To je minimálne 500 miliónov ľudí, možno aj 300. To najviac v Európe. A sú to ľudia, ktorí ešte stále sú schopní kriticky myslieť. Nie sú to nejaké bioroboty, ktoré postavíte k pásu, ako povedzme mnoho tých ľudí, ktorí proste budeme robiť a ideme nezamyslieť. A toto ide. Zrevidovať nejaký iný názor. Ja poznám aj veľmi veľa formátov, aj veľmi veľa srdov a rozprával som sa s tými ľuďmi proste na takejto istej úrovni a tí ľudia mi hovorili o tom, že oni v podstate v čase, keď vypukla medzi nimi vojna, oni boli dezorientovaní, oni vôbec nevedeli v tej chvíli, čo sa vlastne deje a nemohli uveriť tomu, že Chorváti alebo že Srbi proste prišli zabíjať. Chorvátov a Chorváti zase Srbov. Ono, všetky tieto šarvátky a všetky tieto boje boli vyvolávané civilnými vojakmi, ktorí boli oblečení v civilov.
A jednoducho to tam vyvolali a vyvolali tam masakre. A pomocou médií. A pomocou médií, presne. Novinári ako vojnoví zločinci, lebo sa podieľajú na tej kampani. Pardon, hlási sa tam pán Cár. Dobre, tak by som rád trošku tému diskusie zmenil, lebo nechcem sa zrovna nejaké všeobecné porovnávanie. Súhlasím s pánom, čo povedal, ale aj pán, ktorý mňa oponoval, tiež viac menej súhlasil. Je to OK, potom sme dostali k histórii a tak ďalej a tak ďalej. Ja by som sa chcel dostať aktuálne veci, čo sa týka RTVS, média, trošku rozširnejšie, hej. Vo štvrtok tento týždeň doma môžu sledovať, bol rezný predvolený na kultúrny výbor, ja som si dal tú námahu a ten čas. Sledoval som, čo tam hovorí, ale čo tam hovoria poslanci, ktorí tam boli. Jediná vec, ktorá mňa stále upútala, alebo tak, to, že toto už vieskalo do takéto situácie, že musí parlament, média a tak ďalej riešiť RTVS, beriem ako zlyhanie vedieť. To, či je v tom, či za to môže, alebo nie, ja ho neodsudzujem. Vôbec nechcem, aby ho zrušili, ale proste nemám zlo stať. Posledná otázka, ale ktorá, veta, ktorá tam zaznala od pána Rezníka bola, pokiaľ by to išlo takto ďalej, tak životnosť RTVS je 2 roky. To sa nikto z novinárov, z médií nespýtal, ako to myslel. Toto povedal na tom výbore. To znamená, váš názor, ako to asi bude následovať. Pokiaľ by to malo ísť takto ďalej, tak životnosť RTVS, neviem, čo to myslel z finančného hľadiska, povedal, že sú 2 roky. To znamená, buď bude prepúšťať, alebo nebude vyrábať relácie, alebo sa bude niekde škrtať a tak ďalej. To znamená, mňa nezaujíma nejaká moderátorka 1 až 4. Toto bola pevná otázka. Čo bude za 2 roky? Čo on urobí? Nikde som nezachytil, že by sa takéto niečo spýtal. Druhá vec, dostávame k odporúčaniu, komunikujte s ľuďmi. Na druhý deň, včera robil tlačovku, neviem, kde išla, či išla médiá, som tam na internete zoznamu. Ja som pracoval v korporáte, takže máme taký korporátny náhľad. Nie všetko, čo je v korporáte zlé, čo sa robí, je zlé. Je to znamená, pokiaľ má možnosť niekto vidieť tú tlačovú besedu, kde bol Rezník, Čuburian, programový riaditeľ, plus ešte nejaké dve dámy, neviem, mená som zabudol. Anna Linovca, Matiašovská. Presne tak. To sú šéfovia spravodajstva. Pokiaľ má niekto možnosť to vidieť, osobne som sa, najskôr som sa hanbil, potom som sa smial, potom som si nevedel, čo si o tom myslieť. Lebo pokiaľ robí RTVS, čo je vlastne od konci sa nazval nejaká dotovaná inštitúcia, tak keď ste si všimli, alebo keď si všimnete, keď sa pozriete z záznamu, tak bolo tam asi 5-10 mikrofónov a nie jeden RTVS, bolo tam možno ja na kraju. Ako riaditeľ, tak ako prvé, čo som povedal, že tu chcem mať RTVS, hlavne predo mnou. Naťali tam nejakú plachtu, kde bolo nejaké STV, potom tam bolo niečo veľmi malinký písmenami a pritom myslím, že ešte mám relatívne dobré oči. Toto, nikto by nevedel, že je to RTVS, že robí nejakú vašovú konferenciu, kde robí riaditeľ plus najväčšie špičky, hej. Ja neviem, čo si o tom mám mysleť. Bola tam nejaká slečná z T3, ktorá podala mikrofón, ktorá, potom som sa už iba smial, lebo bola tam minisukni, kde si stále čúpla, a keď stále ten mikrofón dávali, ja som čakal, že kedy bude kamera brať, že bude brať tie pekné nohy. To bolo úplne šialené. To, čo sa týka oblečenia, teraz už idem do detailov, ale predsa len, keď je tam riaditeľ, to sako, čo mal, on mal tú postavu, trošku má väčšiu, dobre, tak musí sa vedieť obleť. Nech si dá aspoň tú kravatu, lebo vyzeral ako v nejakej bunde. Čugurian, ten bol OK, aj keď bez kravaty, programový riaditeľ OK. Tej pani bol asi zima, proste žiadne reprezentatívne. To sú také detaily, ale proste človek si to všíma. Toto má byť výkvet mediálny a z toho by sa mali učiť aj tie komerčné médiá. Ako mňa to, neviem, či urazilo, bo som na tom, ja som sa zasmial. Na margo toho budem kritický aj trošku tu, lebo ja som to bol od začiatku, potom si bol kúpiť pivo, ale to je jedno, že aj tu som čakal, že či trošku organizačne povedať, či bude prestávka, či si môžeme zapaliť, či si môžeme objednať, ale to len tak mimo toho, aby som neodbočil od témy.
ale to, čo mňa... Pokiaľ bude definitívna prestávka, o 10 minút ukončíme, aby si definitívna... Ne, pardon, no to, som nevedel, takže... Aby som sa ešte prihlásil. Ale aby som dokončil tú pointu, alebo tú otázku, alebo otázku na ten váš názor. To znamená, že ako to vyčítate, pokiaľ ste toto zachytené, zachytil, že životnosť RTVS-ky je 2 roky, a ako vy dôverujete pánovi Reznikovi, Čugurianovi a celom tomu vedeniu, že či sú schopní to zmeniť, alebo proste, či sú tam iba nasadení ľudia. Toto pre mňa je otázka, či vlastne RTVS-ka prežije, alebo dovolie a potom po nás potopá. Žiaľ, toto, čo ste povedali, vôbec osud verejnoprávnej inštitúcie. Lebo celé sa to zhrnulo len na to, že ktorí redaktori tam budú a ktorí nie. Ale vôbec úloha verejnoprávnej inštitúcie a jej prežitie, koncesionárske poplatky, štátny rozpočet, teraz to riešili Rakúšania, viem, že to riešili Dáni, no jednoducho rieši sa táto otázka verejnoprávnej inštitúcie. U nás je to žiaľ tak, že každé to vedenie bolo politicky motivované, alebo politicky prislovovalo. Všetci hovorili o verejnoprávnosti, všetci o objektívnosti, ale sú politicky prepojení. Myslím si, že to, čo za sebou zanechal Mika alebo Diko, si zaslúži nápravu. Či je Reznik toho schopný? No má skúsenosti. Bol šéfom rozhlasu, bol šéfom agentúry TASR, teraz je znovu v televízii. Myslím si, že môže pracovať len s tým materiálom, ktorý má v televízii. A tá životnosť verejnoprávnej televízie, je to otázka peňazí, je to otázka koncesionárskych poplatkov. Oni tvrdia, že majú vysokú dôveryhodnosť, že to spravodajstvo má najvyššiu dôveryhodnosť, akúkoľvek malo. Ja mám dojem, že sa stráca dôvera vo verejnoprávnosť a keď bolo referendum, tak možno by ľudia aj rozhodli o zrušení verejnoprávnej televízie, že nie je potrebná. Hoci, ja si osobne myslím, že verejnoprávna inštitúcia by mala byť, ale tak, aby slúžila svojim cieľom a zámerom. A jasne, že na to sú potrebné financie. A televízia jednoducho potrebuje určitú podporu, či od koncesionárov, ale tí musia povinne platiť. Alebo pokiaľ ide o štát, a teda ide o politické špičky. Je pravda, že politici vždy znásilňovali verejnoprávnu inštitúciu, a vôbec médiá, aby ovládli. Čiže tu je taká atmosféra, že tá verejnoprávnosť nie je taká, aká by mala byť. Toto vedenie, myslím si, že tiež dávať hovorcov do vedúcich funkcií nie je správne. Ja si myslím, že hovorca už je sprofanovaný. Už sa spriahol teda s určitým politickým táborom, už sa politicky zaradil, aby riadil verejnoprávne médium, nemyslím tým Reznika, ale iných ľudí, ktorí sú tam. O tom by som mal tiež pochybnosti. To je len jeden z bodov, s ktorým by som sa stotožnil, keby som sa mal zamyslieť na druhou stranu. Ale to ostatné, to je čiste len boj o ideológiu, o osobnú moc a o svoje pozície. A to môže verejnoprávnu televíziu pokrať, pretože to víťazstvo môže byť jedine také, že vedenie nebude akcie schopné, tým pádom bude musieť ustúpiť, alebo naopak sa vysporiada s tými, ktorí rozvracajú tú inštitúciu. Takže môj záver je taký, že vôbec štát, alebo teda politické vedenie, alebo my ako občania by sme mali mať verejnoprávnu inštitúciu, ktorá však ponúka tie služby, tie kvalitné verejnoprávne služby a kvalitné spravodajstvo. To by malo existovať. Tak by to malo fungovať. Ale žiaľ aj medzi novinármi sú mediálne krysy, žiaľ aj vo vedení televízie sú rôzne tie, by som povedal, politické postavy, ktoré taktizujú, ktoré chcú využiť tú televíziu a po nás potopá. Ale túto taktiku, žiaľ, keď si všimnete vývoj slovenskej televízie a koncepčne od 90. rokov, každé to vedenie pracovalo tak, že po nás potopá. Zabezpečili sa oni, dali zákazky svojim tým najbližším, rôznym tým štúdiám, kamarátom. Jednoducho každý si nahrával pre seba a keď aj urobil nejakú škodu, nikto nebol postihnutelný. Čo urobil Rybníček, čo urobil Mika? Keď odchádzajú z tej televízie a sú tam zlé zmluvy alebo prehnané odmeny pre určitých vyvolených, nikto nenesie žiadne následky. Vy keď sa niečoho dopustíte, neplatíte, okamžite máte exekútorov, okamžite vás riešia, odstavia vám výplatu, siahnu na majetok, žiaden problém. Títo ľudia tam bačujú, odchádzajú a vôbec k tomu nemajú vzťah. Najväčšiu tragédiu vidím v tom, že namiesto toho, aby sme vedeli, aká je reálna situácia v televízii, lebo to máte opäť dva tábory. Tento proliberálny si povie, ale veď Reznik je klamár, tomu nebudeme veriť, ten čo tára. Druhý tábor si zase povie, tára tá druhá strana, títo redaktori, aká je reálna situácia televízie, pokiaľ ide o rozpočet, pokiaľ ide o náklady, financie, možnosti, ktoré sú. Tým sa nikto nezaoberá. Každý si tam hrá len svoju mocenskú hru. Takže pokiaľ Reznik teda vychádzal z nejakých svojich údajov alebo poznatkov a myslí to vážne, tak naozaj tá verejnoprávna inštitúcia môže spieť za ním. A na to ozdravenie je potrebná vôľa. Takže tá vôľa musí byť vo vedení,
musí byť v redaktorov, musí byť v občanov a musí byť aj v politickom vedení. Takže v tomto štádiu, ako funguje verejnoprávna televízia, by som sa vôbec nečudoval, že by zanikla a je zbytočná. Ale jej ozdravenie, že by plnila svoju úlohu, tak tedy by to malo význam. Nie som civila, že by som povedal, že o dva roky to zanikne, lebo vždy je tam taktizovanie. Každé vedenie sa snaží o to, aby dostalo čo najviac peňazí. Každý z nich to robil. Rybníček bol šikovný, bol najúspešnejší riaditeľ, lebo ho označil, myslím, týždenník, to bol Trend. Ale to len preto, lebo on dával zase zákazky firmám, ktoré mali blízko k tým, ktorí vlastnia Trend. A riešil to tak, že rozpredával majetok. No to je to najľahšie. Zdedíte niečo po rodičoch, všetko rozpredáte a to, čo vám zostane, tak možno premrháte a možno do niečoho investujete. Kto vie, ako to dopadne. Čiže to, čo mala televízia, on rozpredával a na základe toho odmeňoval tých svojich vyvolených a odišiel ako úspešný manažer. Ani to si médiá nedokázali priznať, kto bol vlastne Rybníček. Teraz je taká aureola zmiešenosti okolo Miku, aký to bol dokonalý riaditeľ. Tiež nepoznáme všetky tie aspekty, niečím sa chváli, zase tam mnohých iných nedostatkov. My sme informačne zavádzani. Aspoň verejnoprávna inštitúcia by mala otvorene informovať, ale tú svoju úlohu neplní. A preto sme v tej situácii, v akej sme tu zaznelo, máme sa vzdelávať, máme poznávať, overovať svoje fakty. Ale je to pre ľudí náročné, máte prácu, máte živobytie, máte aj určité záujmy, koničky a teraz sledujte celé to svoje spoločenské dianie a odhaľujte ho. Nemáme zodpovedné informačné zdroje, ktoré by nám fakt dávali relevantné informácie. A to by mala robiť RTVS. Ale mohol by som jeden poznatok. A ja by som mohla, ja dáme poslednú otázku, lebo potom... Áno, ja by som len chcel navrhnúť o tom vlastne, že tá knižka sa volá Mediálne krízy. Áno. Mám jedného veľmi blízkeho známeho, ktorého zatkla polícia. Viem o tom. Zatkli ho v Banskej Bystrici v obchodnom dome. Ale médiá dali, že vlastne ho zatkli v nejakej škôlke, kde to vykopli celé, zdemolovali tam pol škôlky, úplne zavádzali, úplne zlé informácie oproti tomu, ako sa to celé udialo. Tak to je vizitka novinára, pochopiteľne, ktorý... To je zavádzanie, médiá zavádzajú, vymýšľajú si vlastné veci. A na margo toho, ktorú by som to ukončil, teda, že na Facebooku raz som sa dočítal, také peknej fotke, kde bola fotka, kde bol taký mujahedín v takej tej šatke nejaký Arab a tam bolo napísané, že toto je Ahmed, ktorý sa narodil vo Francúzsku, takže je to Francúz a pod ním bola krysa a že toto je Potkan Mišo, ktorý sa narodil v akvárku, takže je to rybička. Takže toto sú vlastne naše médiá, presne takto to vnímame bohužiaľ a je to tak. To je krátke, stručne zhrnutie, že takto to informujú. Takto to je. A už nás robia debilo už šedej. Tak ako môžete dôverovať takým médiám? Nedá sa. No takto ja som chcel niektoré témy, čo tu odzneli povedať, túto hlavne vpredu. Som povedal tak, že dneska existujú tak sofistikované psychologické metódy, že v podstate ľudia majú podvedomý blok na určité informácie. Napríklad na Českom rádiu Slobodno bol v jednej relácii český vlastne odborník, ktorý spolupracuje v nejakej americkej špecializovanej inštitúcii a on to tam vysvetľoval, áno? Jak dokáže mozog ovplyvňovať. A jednoznačne povedal, my dokážeme takéto a takéto veci. Potom vám môžem povedať napríklad z bodka týždeň, poznáte pána Šebeja, nášho známeho kamaráta. Tak pozor, je to psychológ, áno? Tiež študovaný v Amerike, asi vieme, že keby ste si prečítali ten fundovaný článok, ktorý ho napísal 5 rokov dozadu, tak by vám bolo jasné, aké metódy sa používajú a ako používa on. A teraz, ďalšia vec je to, že existuje to pri súčasnom zaťažení mediálnom a informačnom vlastne fenomén, čo napríklad hovorí pán Marman, že ľudská pamäť je momentálne totálne krátkodobá, čiže klamstva, ale späť si to už nepamätáme. Čiže to skončí. Áno? Čiže toto sú metódy, ktoré nás tu jednoducho čistia. A ľudia, jak tuto pán hovorí, že akože kriticky mysleť, áno, logicky, kriticky, pozitívne. Áno? To je najdôležitejšie. A teraz čo s tým? To som sa povedal na začiatku, možno
ale nechcel som ale možno debata neskončila, že ide o to, že všetko toto vieme, čo toto znelo. No? Všetci túto, čo sme tu, tak určite to vieme, ale nevedia to iní. Ja som sa s tým 100-krát stretol, ja s tým bojujem na krv v rodine, x rokov a nejde to. Pretože ľudia sú tak podvedomo naprogramovaní, že jednoducho nedokážu prekonať úplnú bariéru. Ale poviem aj iné, oni sa zaujímajú o bulvár, hej? Ľudí zaujíma kto s kým, čo, kde. To nevadí, nech zaujíma, ale... V každej krajine, bulvár prevažuje nad serióznymi médiami. Ale tie seriózne médiá zase sú klamácké. Takže, a niektorí ľudia si aj povedia, nebudem sa o to zaujímať, pretože aj tak ma len klamú všetci, tak sa na to... Pre nás to ešte trošku, ešte to priblížim, aby bolo jasné, že aké už musia byť sofistikované tie metódy. Ja som pred 30 rokmi chodil na jeden postgraduál na elektrotechnickú fakulte, kde bola aj umelá inteligencia. Človek, ktorý spolupracoval tiež s nejakou americkou vedeckou inštitúciou, aj s USAFkou a elektrofakultou, nás učil vlastne tú umelú inteligenciu, ale sme tomu samozrejme nerozumeli, lebo do toho vstupuje niekoľko vedných otvorov. Áno, to ale keď neviete, od matematiky, cez fyziku, cez logiku a neviem čo všetko, spoločne demografiu, jedno. Oza za príklad. Vyriešime to? Neexistuje. Áno, nevieme to vyriešiť. On spravil taký program, tak nám to vysvetlil všetky tie postupy, že naozaj zneriešiteľné, do ktorej vstupuje x faktorov, áno, z neriešiteľnej úlohy, on ju vyriešil. Na konci štúdia nám dal príklad, bolo tam 10 softverárov a neviem, aké čo tvorili programy, dal nám príklad, že však môžete všetci spolupracovať a vyriešte to. Vyriešilo sa to možno do polovičky, áno? A on to vyriešil ad hoc, pretože poznáte metódy. A to je 30 rokov vtedy, áno? Presne o tomto je... A teraz je čo s tým, áno? Tak poďme na koreň veci. Ja sledujem Slobodný vysielač 45 rokov, neviem presne, skoro možno viacej. Ja som na začiatku povedal poslom najprv pánovi Lichnerovi, že bolo by dobre, keby sme alternatívu takúto dostali do verejnoprávnej televízie alebo médiá. No pán, bolo jasné, že ma zotrel, pretože to bol pochybný človek, ale to je v poriadku. Len ide o to, že teraz sa vrátim k tej podstate, ktorú som povedal, že keď si sledujem, že koľko prispievateľov alebo koľko peňazí sa vyberie na Slobodný vysielač, čo sa pohybuje na hranici 8000 eur, a príklad, keď ja poviem, že prispievam 8 eur, tak to je 1000 ľudí. Za 5 rokov len 1000 ľudí. To sa mi zdá absolútna nula. Čiže s tým treba pohnúť. Príklad, ja mám momentálne mizerný príjem, čo mi v podstate nevadí, lebo ako som slobodný človek, takže v pohode. Nemám problém prispieť, vymyslím si jednorazov 100 eur na to, aby sme to spravili totálnu mediálnu nejakú akoby akciu. Čiže keď nás je 1000, tak máme 100 000. Ak chceme niečo urobiť. To je jedna vec. A druhá vec, ako to použiť? Napríklad, vy ste kandidoval a ja som ako, že fajn, že ste nemal, by som povedal, takú spoločenskú podporu. Bolo to príliš rýchlo z môjho pohľadu a nedával som tomu šance, ale on to tak žiaľ Bohu aj dopadlo. Si myslím, že keby to bol skôr a trošku viacej organizované, tak sa tam presadí. To bol taký test spoločenský. No, ja som to tak rád. Ja by som povedal to, že akože... Ja vás poprosím, aby ste nemali ďalšie otázky, my by sme to ukončili. Môžem, chceme ešte... Môžete si ľuba odkýdiť spolebatovať ešte, aby sme nezdržiavali aj ľudí, ktorí... A k živej reťazi RTVS môžem ešte? Tak ešte posledné živej reťazi. Lebo to je vlastne o odpolitizovaní, hej, RTVS, aby politické tlaky, tak? No a boli tam ľudia ako pán Vyskupič, Olano, pán Dostál, Olano a pán Poliači. Či pán Dostál SAS, aby som nekrividel. Takže takto, nezávislosť. To je boj o moc.
boj o moc a o informačný monopol. Takže nemôžu sa tváriť, že to je s politickými stranami nič spoločné. A Lucia má slovo. Ďakujem vám, dobre, že ste prišli. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem za pozornosť.